keď tvoj život za nič nestojí a vyzeráš jak strašák. Dojdi ku mne do ordinácie a bude z teba fešák. Doktor Barber zmení tvoj život k lepšiemu. Ahoj! Choďte kľudne na sataniru.store a môžete si tam pokúkať hrnčeky, panvice, pedofilov, natýranie, trička, mikiny, ponožky, tangoslipy, podprsenky a rôzne iné atrakcie, ktoré si môžete zaobstarať. A keď Boh vám dá, tak vám to aj zabalia, aj rýchle prinesú domov, pretože táto akcia je veľmi rýchla, kvalita je vysoká, cena je vysoká, takže tešiť sa treba a keď chcete toho pedofila, tak pribalíme. Máme zo pár v pivniciach, krmíme ich, sú dobre živení. Sice sú troška bledí, lebo na slnku už dlho neboli, ale natýranie dobrý. Satanira! Tá ťa naučí, jak cválať po poli bez koňa. Zdravá spáni, vítame vás u nás. Bol by som rád, ak by ste sa nám predstavil, teda aj našim divákom a poslucháčom. Máme tu vzácného hostia. Takže? Takže ja si som sa mal predstaviť za seba, hej. Volám sa Vladimír Laubert. Venujem sa slovanstvu, ktorý o tom niečo teda zachytili niekde v minulosti okolo nás a robím to od roku 2008. Prekladám knihy, robíme semináre v škole. A jak ste sa k tomu dostali? Kedy to prišlo, to slovanstvo vo vás? No, to je veľmi zaujímavá vec, pretože ja som vlastne hneď v roku 1990 využil závan demokracie a letel som do Spojených štátov, lebo som si myslel, že nič lepšie nie je. Ale to je práve to, že keď človek je niekde na mieste a má osobnú skúsenosť, tak už potom ho nič neoklame. Takže v tej Amerike sú aj normálni, ale proste, jak by som to povedal, som z Popradu a žiť niekde, kde najväčší kopec je železničný násyp, proste mi nefungovalo. Hej. Tak som sa vrátil po Tatry. Potom som nejakú dobu, ako každý, pracoval s tými 90. rokmi, pokiaľ, neviem, no ako to ostatní prežívali, hej, to bolo dosť turbulentné. A potom som sa začal zaoberať nejakým spôsobom takým hnutím Anastázia, sa to bola, možno ste o tom počuli. Ono to je taká dosť pekná, no dá sa povedať ilúzia, lebo čo to v skutočnosti bolo, som sa dozvedel práve v Rusku od kozákov. A potom vo februári 2008 bolo stretnutie Anastáziovcov v Moskve, na ktoré som sa vybral a tam to všetko začalo. V podstate vtedy tam už ma čakala nejaká kozácia. Ja som, kto verí na reinkarnácie, kto neverí, to je druhá vec. Tam bol jeden, s ktorým som minulom živote bol v kontakte, sme boli v jednej jednotke. No, kto to ako berie, hej, to je v podstate už taká osobná vec. A on mi dal vtedy celú hromadu kníh, videí a podobne, aj tie vedy slovensko-arické z toho pochádzajú. No a ja som si už vtedy myslel, že som tibetský buddhista, lebo to bolo také v mode, hej, ten buddhizmus a podobne. Ale mám vo zvyku, keď dostanem nejakú knihu, ju prečítať, tak som začal čítať tie vedy. No a zašlo to ďaleko, hej. V podstate som bol presvedčený, že treba to aj do nášho prostredia preložiť. No a tí kozáci, samozrejme, oni majú medzi sebou kontakty, hej, to sú nie tie bežné veci, čo človek môže nájsť, keď tam ide na dovolenku. A už v auguste toho istého roku som bol u Patra Dia v Omsku, teda u hlavy starovercov. No a potom to začalo. Vlastne všetko, čo som začal tu nanosiť alebo prekladať, nie je vymyslené, to sú vlastne staré tradície alebo staré, by som povedal, informácie, ktoré ostali špecificky v kozáckych rodoch alebo u starovercov a podobne. Takže nie sú to veci, ktoré som si vymýšľal. Vrátanie obradov a podobných vecí. Takže vy ste zažili aj tie obrady. Aká je vlastne tá viera? Čo je princípom tej viery? No, nenazval by som to dneska viera, lebo to je potom zavádzajúce na to, že okay. To je nejaká, že je to nejaká konfesia alebo podobne. Ja si vážim, že ste ma zavolali, ale musím reagovať na jednu vec. V podstate každé slovo niečo znamená. Hej, dneska my robíme aj s tým, sa snažíme vrátiť k tomu prejazyku slovanskému, k staroslovenskej bukvici, čo robíme aj semináre. A v podstate všetko, čo povieme, je nejaký spôsob vibrácie, ktoré je to nejaká frekvencia, to znamená, že môže sa to chápať ako mantra a smeruje to nejakého konkrétneho bodu časopriestoru všade. No my máme staré,
keď stretne akéhokoľvek kozáka, keď stretnete, tak my sa zdravíme zdravia. Hej? Zdravosť je naviazané, nemožné si pomôcť na katolicizmus. A v podstate to je ako keď zoberiete telefón a chcete niekomu zavolať. Hej? Takže ja keď vytočím len jedno číslo, zle volám inde. Mm-hmm. A to je vlastne iná vibrácia. Hej? Dneska je napríklad v móde hovoriť mokoš, hej, miesto makoš. No je to jednoducho, tam sa dá dopracovať k tomu podstatu. To detaily nebudem hovoriť, to robíme na seminároch Bukovice, ale tá skratka je Maťkovša, matka, alebo Mojžiškovša. Takže biblický projekt používa Mojžiš, preto je to mokoš, ale všetci staroverci vám povedia v Rusku makoš, napríklad. A čo znamená makoš? To je podľa našej... To tiež je otázka na dlhšie bolo. Matka Kovša. My z centrum našej kultúry, u nás v tradícii starovercov je informácia, že Zem bola kolonizovaná pred 1,5 miliardov rokov. Tu pristala prvá kozmická loď, čiže neprišli sme na kozičkách a na koníkoch, ako niekto hovorí, že to je pôvodná slovanská kultúra, ale boli obdobia, že sme to tak robili. Hej. Čiže to nechcem to zavrhovať, aby zase to nebolo čierno-biele. Od toho obdobia sme už boli aj v takých fázach. No a to miesto, centrum, z kade sme prišli, máme zaznamenané, existuje tzv. Znak bielovodia, ktorý to poznáte. To je taký erb, kde sú ako keby dva orly, ale to je v podstate erb Tartárie. To je jedna z erbov Tartárie, ktorý jeden je v podstate kriv, druhý je orly, ale napísané runami Sviata Rasa. A hore je deväťcípa hviezda, uprostred ktorej je znázornený meč Peruna, to nie je kríž. Deväťcípa hviezda preto, lebo to symbolizuje tri zložky, ktoré má človek, to znamená telo, dušu aj ducha. Okolo nej je 16 takých svietiacich bodov, to znamená, že to je to, čo voláme živatma, to je to, čo je skutočné ja, toto je vlastne ego, čo my s tým materiálnom svete pracujeme. Preto je ich 16, pretože má symbolizovať, vlastne je človek a človek môže byť as, je asom vtedy, to je naša stará kultúra, pokiaľ má vedomie v 16. dimenzii. A toto samozrejme sa dá chápať na určitej úrovni, nie každý, no to sú tie dni noci Svaroga, alebo teda Kali Yuga, Sati Yuga, tak jak sa hovorí. A nad tým je malý voz, to voláme dneska súhvezdie, to je centrum, skade sme my prišli. Lenže keď sa na to pozriete, to my dnes voláme veľký alebo malý voz, ale takisto to môže byť naberačka na vodu. Hej? To sa volá kovš, to je niečo tak ako žufana, hej? To asi poznáte taký názov. Čiže naši predkovia to volali kovš. Uh-huh. Hej? Teda malý voz, bo keď sa pozriete, to kľudne môže byť, hej, hovorím ako taká nejaká naberačka. No a matka kovša, to je tá energia, odkiaľ pochádzame, na ktorú sme napojení, keď sme v stave tu a teraz, keď sa pracuje cez meditácie. Takže... preto je to makoš. A to ešte nie je všetko vlastne. Tento materiálny svet je zostavený, to asi každému bude známe, zo štyroch základných živlov. Každý živel sa nejakým spôsobom prejavuje na nejakej úrovni, na úrovni živatmi, alebo teda akáši to môžeme nazvať, na úrovni ducha, duše aj fyzického tela. S tým pracuje kabala, ktorý s tým robia. My to máme zložitejší, ten systém, lebo to nie od nás v minulosti určitým spôsobom okopirovali, ale celé sa nedalo. No a tá zložka je... Ten názov je veľmi, dá sa povedať, taký nejednoduchý vysvetlík, kto o tom nič nevie, pretože, ako som hovoril, v jednej strane je to mať kovša, teda matka kovša, matka toho súhvezdia, dalo by sa povedať, keby sme to povedali. Ale keď sa čítajú texty, staré texty, hovorím o bukvici, hovorím o runách, hovorím o sanskrite, tak keď sa najprv sa čítajú zľava doprava, že sa čítajú obrazy, čo v tom je uložené, potom sa zároveň číta zprava doľava, ako sú obrazy riadené, za akých podmienok to funguje. Potom sa to môže čítať naraz, to je dvukoriad. No, hovorím, tieto veci robíme na seminároch v Bukvice. Ale zároveň ešte nie je jedno, aké sú tam, pretože to je sila, by sme povedali, lebo to je taká vesmírna energia, ktorá zostavila makož, je pre nejaká obdoba zlaté priatky, to je tá sila, ktorá ako, dá sa povedať, ženská ipostáza jediného stvoriteľa. Nehovorím o Bohu, Boh je niečo iné, hej? Stvoriteľ je niečo iné. Ženská ipostáza, ktorá upriadla a pradie vesmír svetlý, teda náš, ktorý my žijeme, ktorým pochádzame, to je zase tam, by toho viacej trebalo povedať. A to, čo je náš vesmír svetlý a telo človeka, je charakteristické zlatým rezom. No a teraz, keď sme to zobrali, tak napríklad tam je A je najvyššia fáza alebo najvyššia mantra živlu vzduchu.
A keď tam je oje, to, tak je to o ničom. Hej. Čiže to nie je jedno. Nie je jedno, komu volám, keď chcem sa dovolať, a takisto nemôžem povedať inú vec, lebo adresujem inde. Ja je môžeš, ale to nie je naša kultúra. To je biblický projekt. Ja nehovorím, že nie je. Hej. No. Fúha. OK. To je bolo skrátke. Áno, skrátke. Že je veľmi dôležité, že ako hovoríme a čo hovoríme. Áno? Že áno, to je áno, v podstate áno. To, čo musíme my povedať, je, že uvedomovať si silu slov, ako keby. No, to je ešte horšie, ale áno. Tá zodpovednosť je ešte horšia, tak by som povedal. No, ale hneď prvá vec, čo mne akože zarezonovala, je Slovania pochádzajú z vesmíru. No, celkovo naša ľudia. Kultúra. Či nie, naša nie, kultúra, alebo nie, je rozdiel? Nie, to je ďalšia vec, musím opraviť. Oni nás naučili, pretože my sme sa dostali do 12-kového systému, hej, do 12 apoštolov, do 12 mesiacov, do 12 toho všetkého, hej, a nás naučili, ale to iba slovanské jazyky majú, aspoň teda v angličtine to nie je, v nemčine neviem, v maďarčine asi tiež nie. Nás naučili, človek je jednotné číslo a ľudia je množné číslo, lenže keď pracujú, tak toto kabalisti takú chybu tiež nerobia, hej, ale to, kto chodí kto teda bol na sa zúčastnil kurzu Bukvice, tam to preberáme. U každého slova sa dá zostaviť tzv. Údelná váha. A dve slova sú len vtedy rovnaké, keď majú udelnú váhu úplne rovnakú, a v podstate ja nemyslím ti, že ja teda asi neviem, či existujú také dve slova, lebo tam sa robia tri roviny. Na úrovni človeka, na úrovni energii, hej, teda mikrokozmu, a na úrovni času. Kým sa môže stať, že udelná váha len na úrovni človeka môže byť fakticky. Inými slovami, keď poviem dve slova, musia mať rovnakú udelnú váhu. Ak majú rozdielnú udelnú váhu, to aj keď nám niekto povie nejaký jezuita, lingvista, že je to synonymum, to je niečo úplne iné, to je vytačanie iných frekvencií. Čiže to je, okay. No, je to zložitejšie. Čiže keď ľudia je jeden druh humanoidov a človek a človekovia je druhý druh. Hej. Čiže zase to možno divné, ale nás tých človekovia odučili. Hej. Čiže my sme kategória človek a sme človekovia. Hej. Dá sa tam teraz samozrejme ísť do hĺbky cez výklady. Ľudí, no, podľa našej mytológie povedzme, my pochádzame vlastne od Makoši. Hej. Keď mám mysle v stave tu a teraz, že som na kanáli, tak je to priamy kontakt podľa tradície s Makošou. Pretože ona je priatka, ona je naša matka. To je vlastne to je energia. V podstate kniha, kolega čítal aj knihu Svetla, tak tam sa vlastne začína s tým, že vo vesmíre neexistuje nič iné, len energie a sily, ktoré ich riadia. To je pravda. Hej. Ostatné veci sú len viac menej nejaké filtre, hej, čiže to sú energie. A to je z priestoru, ktorú voláme práv, ktorý je mimo času a priestoru. Ťažko povedať, dneska ten jazyk nemáme, hej, vlastne, alebo z oblasti mimo času a priestoru. Kdežto bohovia sú, je forma bytia, ktorá existuje, to je jedno, či sú svetlí alebo tmaví, ale to je len plus alebo minus 9. dimenzia. Lebo svet je, vesmír je nejako členený, hej, to zase preberáme. No, OK, že my sme v 3. dimenzii, semi, hej? Nie. My žijeme v 7, pretože máme 7 čakier. Každá čakra a čakrálna štruktúra tých horizontálnych, ako vo všeobecnosti to učenie starovercov hovorí, že človek má 144 hlavných čakier, ale tie dimenzie, ktoré sú nad sebou, tých je 7, čiže tie ostatné sú niekde inde rozdelené. Tým, že je 7, každá čakra ako systém nás napája na jednu dimenzionálnu štruktúru. Hej. A to znamená, že my človek na fyzickej úrovni, teda to, čo voláme jav, prejavený svet, je sedemdimenzionálny. Čiže keď niekto povie, že príde štvrtá dimenzia, no to je srdcová čakra, v podstate na to sme napojení, ktorá je v kladnej polohe, to sú zase nejaké také veci. Pred nami je tá časť biopola, ona je kladná, to je vlastne láska alebo ľúbosť, a keď mytneme tým kývadlom vzadu, tak je tam nenávisť. Takže kto nepozná lásku alebo nenávisť, vo štvrtej dimenzii žijeme dávno. Je piata dimenzia, to je na úrovni hrdla. To je aj spôsob, ako sa môžeme prejavovať. Kto nevie o tom, že dá sa povedať pravda aj lož. Čiže to sú, kto sa chce dostať do 4. alebo do 5. dimenzie, na to pozor, lebo zaprvé v tom sme, a to je to, čo by som povedal z pohľadu na toho, čo prichádza, pôjde do šrotu. No. Aha. Potom ešte sú dve. Skočil som do reči. No, hovorte, lebo však teraz zravíte vlastne, že teraz sme v nej a že príde ďalšia. Tak to? Nie, my ten svet je svet, my máme jav, náva, prav. A po 9. dimenziu žijeme v časti, ktorá je delená na kladnú a zapornú časť. Od 9. dimenzie na 9. to končí a začína 10., 11., 12. sme uzavretí v nejakej časti vesmíru, ktorý má 12 dimenzií, ale to je iba obmedzenie, v ktorom sme. V skutočnosti vesmír nemá koniec. Len na to, aby sme mohli existovať, tak niekto vytvoril pred možno miliardami rokov nejaké také formácie, ktorých môžeme vojsť, ktorý je ako viac menej
bezpečné prostredie pre fyzickú existenciu a tu sme, ale to neznamená, že to je jediný spôsob prejavenia sa vo vesmíre. Jasne. A vlastne to, čo voláme zlatý vek, to sú kolektívne dimenzie a to sú typické pre Slovanov my Slovieni, my Slovania a tie začínajú na 10. dimenzie. Čiže zlatý vek začne tým, že kým tu je prvá dimenzia prvá, na ktorú sme napojení na tú čakrálnu štruktúru prvou čakrou, a hneď oproti nám je zrkadlo, lebo začína temný svet. Žijeme na hraniciach nezmieriteľných svetov, hej. Čiže sa nie je to čo diviť, že ako to tu vyzerá. No ale dojde k posunu, pôjdem, no to sú zase složitejšie otázky, no, aby som vás nezahotil do začiatku. Ne, ale akože dojde k zmene. Už sa stalo. ale dojde k tej pozitívnej zmene pre nás. No. Že má začať zlatý vek, nie? Ja som povedal, že rozmer a dimenzia sú dve rozdielne veci. Nás tu akože učia, že máme, že žijeme v trojrozmernom svete, potom je ešte štvrtý rozmer, je v podstate čas. Keď tak na mikrofón, tak ťa môžem poprosiť, jasné. Tak ešte raz, tak len toľko, že dimenzia a rozmer sú dve rozdielne veci. Žijeme v tom, čo sa hovorí, že je rozmerný svet, tak to sú fyzické rozmery, ktoré poznáme všetci tri. Štvrtý je čas. Čas je tu na to, aby sa dala odlišiť fotka od videa, keď sa zamyslíte. Asi tak. To, čo mu hovoríme dimenzie, tak to je, nazvem to možno, úroveň vlnenia. Hej, že tým, že sa tu bavíme o tom, že všetko je z energií v tomto systéme, tak tie energie majú rôzne vlnové dĺžky, rôzne svoje prejavenia a tie sú, nazvem to, jak letové hladiny, ako sa používajú v lietaní. A to sú dimenzie. Preto tých dimenzií môže byť neumerne ináč oproti rozmernostiam. Jasné. Toľko. No, to je neprebadaná plocha možno pre mnohých. Ja by som trošku odbočil, hej, pre istotu. Bavíme sa o slovanstve, tu žijú Slovieni už desiatky tisíc rokov, aj keď dneska nám chcú niektorí nahovoriť, že to je inak. Zase Sloven, to je ten istý prípad ako Makoš, Mokoš, hej. Jednoducho to je desi inde na smerovanie. Ale oni nám hovoria, že my sme tu vlastne od 6. storočia, teraz vymysleli, že možno od 10. a vlastne, že tu nie sme, hej. Tak aby sme teda si to trošku nasmerovali do tých dimenzií, ktoré si každý môže overiť. Na Komenskej univerzite pôsobil pán docent Ferak, ktorý sa, teraz to meno toho Američana som zabudol, ale v roku 2008 uzavrel analýzu DNK, pretože to je kyselina, hej, tak na Slovensku je jedna choroba a to je tak či ona kyselina, hej, lebo tam je to acid, hej, takže DNK a takú genealogickú mapu vytvoril, najmä išlo cieľ preskúmať obyvateľov Slovenska a Maďarska, pretože tu sa nejakým spôsobom stále naťahujeme, kto je kto. Robil to s renomovaným odborníkom a v roku 2008 to video sa dá nájsť aj na YouTube, ja som ho aspoň našiel, svoje nejaké, tam urobil prezentáciu a podal výsledky. Tak na území, ktoré nazývame dneska Slovensko, lebo o to sa týkalo, hej, a Maďarsko, je 85% obyvateľstva s genetickými koreňmi 20 až 50 tisíc rokov. 10% obyvateľstva je tu cirka 10 tisíc rokov a 5% prišli asi pred tými tisíc rokmi. To znamená, to sú tí cigáni a ostatní. Takže obyvateľstvo, a to je genetický dôkaz, to nie jedna pani povedala, sme tu desiatky tisíc rokov až do 50 tisíc. Hej, takže čo sa stalo, že sme tu geneticky tí istí. Ináč toto tvrdí aj môžem povedať historik Jurij Veneling, ktorý sa narodil v roku 1805, tuším, v dedina Čierne, alebo ako sa volá, do dneska je to v okrese Sobrance. On tvrdil, že to boli vždy Slovieni a vlastne čo migrovalo, to imigrovala iba to nasilne vštepovaná ideológia. Aj teda, čo sa stalo, že sme tu 50 tisíc rokov a dneska si vieme spomenúť na nejak pár storočí do minulosti. Čiže toto je tá odpoveď. Takže my nebolo žiadne sťahovanie národov, to je dokázané. Nikto tu neprišiel, sme tu rovnakí. Niečo sa stalo, že vybili, zomrela, hej, násilným spôsobom, zrejme veľká časť obyvateľstva a zvyšnú prerobili na inú ideológiu. Takže musíme sa pozrieť na to tak, že sú aj dôkazy aj vedecké, a dá sa povedať aj z iných oblastí, hej, teda aj u rímskych historikov, s kým vlastne tu bojovali Rímania a vlastne čo to bolo, keď Rímania bojovali a skoro Marcus Aurelius zahynul na rieke Hron,
Tak to boli naši predkovia, čo to urobili. A zase tie názvy jazykov a podobne, viete, tu bohovoria boli nejaký kvádi, markomani, neviem, kotyni, kade kto. Si predstavte situáciu dneska, lebo ako hore, tak dole, ako vnútri, tak na vonok. Pozrieme sa na Slovensko, tak ja som Popračan, tak existujú Popračania, potom sú Košičania, sú Bratislavčania, sú, ja neviem, Trenčania. A keď to niekto by blbo podal, no tak povie, tak to sú národy, my nie sme národy, my sme ten istý národ, jednoducho určenie lokality. Hej, tak geneticky tu bol stále ten istý v úvodzovkách materiál. Takže to som len chcel trošku poukázať, že my síce máme tú minulosť a tá minulosť siaha do diaľky, niekde bola zničená, ale pri ničení to nebolo tak, že palili knihy. Oni, podľa našich informácií, všetky sú pekne uložené vo Vatikánskej knižnici, lenže prichádza doba a už je vlastne tu, už sa to začína spúšťať, že nám budú musieť sprístupniť knihy, lebo tu nejaké iné pravidlá vo vesmíre, ktorým to už neumožňuje inak robiť a kto ich bude vedieť čítať. Hej? No, to bola taká exkurzia. A toto mňa zaujímalo vlastne, lebo to som sa vás chcel opýtať, že aký je vlastne ten dôvod akože zatajovať tieto naše všetky tradície a všetko možné, hej, že kto vlastne z toho akože profituje, keď toto takto nastavil? No, dobrá otázka. Čiže ak vieme, že tu sme desiatky tisíc rokov tie istí, čo sa stalo, že si to nepamätáme? To znamená, a niektorí ste možno videli tie filmy, asi každý videl Matrix, hej, z 99. ale vyšiel aj film 13. podlažie, tých filmov je viacej, hej. Čo chceme, my samozrejme tieto veci preberáme na metafyzike, na týchto veciach podrobnejšie, lebo s tým sa dá pracovať, ale to znamená, že kto si dostal pod kontrolu našu myseľ. Čiže existuje mechanizmus, ktorý môžeme nazvať pracovne Matrix, ktorý nejakým spôsobom funguje a my sa, no ja sa to pokúsim ináč povedať, hej. My sme deti svetlého vesmíru. U nás je 144 rokov, ako som pred chvíľou hovoril, je to, nazývame to kruh života. Čiže človek sa rodil a rodí minimálne s potenciálom energie na 144 rokov života. Možno poznáte, bol taký vedec, volal sa Pavlov, on dostal dokonca Nobelovú cenu, vynašiel tie nepodmienené reflexy. A on povedal, že každá smrť pred vekom 144 rokov sa musí považovať za násilnú. No ako je to, že my dneska žijeme, ako žijeme? A vedľa nás sú iné druhy humanoidov. To no, tak ešte možno ďalšia vec. Nie každý, ako som povedal, kto má ruky, nohy, je humanoid, je človek. Takých je veľmi málo. A veľmi často sú to, nazvime to, povedzme, duše v telách človeka. Kto by chcel o tom trošku sa tak populárne viacej na to pozrieť, tak je, odporúčal by som Bulgakova Michaila, Sabačie srdce. Je to síce tak, to je klasik, hej. Dá sa povedať, keď ruský. On bol vlastne v Kyjeve, sa narodil. A on vlastne tam opisuje prípad, ako zo psa sa určitou operáciou, no tam sa jednalo hypofizu, môže stať človek a nazad. A teraz by som nešiel o tých technických detailov, to je možno hlúpo, že iba hypofizou, ale je tým veľmi dobre ukázané, že v tele humanoida ako vozidlo môže byť niečo, čo vôbec nie je na úrovni človeka. Hej, teda sú to nejaké iné bytosti energetické, my to nenazývame duša, ale povedzme, že je to duša. A vlastne aj ruský názov sabaka, sabaka, to mám od kozakov toto tiež potvrdené, vlastne ja som tiež myslel, sabaka je pes, to nie je pravda. Sabaka sa nazýval ten pes, ktorý má dve nohy. On darmo, že je v tele človeka, to je stále pes. Keď má štyri, nemám proti nemu nič, ale to už je v tom vedickom systéme opísané, on sa musí vyvinúť do nejakej doby a potom sa môže stať, že jeho telo bude vhodné na to, aby tam vošla duša. Hej, teda, aby, no, to sú také iné súvislosti, ale teraz si predstavte, koľko tu chodí potkanov, krys, hyen a podobne. A my ich všetkých máme za človeka. Lenže tým, že my sme vo svetlom svete, my jediní máme tú energetický kontakt na tú makoš. Hej. U nás chodí energia. To je, si môžete predstaviť, že my sme doma a okolo nás sú všetci tieto tvárne bytosti, také rôzne, hej, máme na to aj názvy, ale nechcem vlastne otrovať. Skratka, tí, ktorí sú v cudzích vozidlách a oni tu nemajú, čo oni v podstate nemajú tú potravu, takže oni musia ťahať energiu z nás. Takže ak by sme to vedeli, môžeme to veľmi rýchlo ukončiť, takže žijeme v tom takom polospánku, to je vlastne hlavná úloha matrice a všetky tieto veci, povedané slovo inak, stav emócií. Emócie sú vlastne zabíjať pre človeka, lebo ako náhle sú na rovni emócií, tak sú, to je úroveň energie prvých troch čakier, otvárajú sa energetické ventíly a všetci paraziti, biopoly a podobne ťahajú energie. Tak potom sa stáva, že žijeme 50-60 rokov
a už je to ako veľa, hoci mali by sme 144. Takže minimálne. My sme to už rozoberali dávnejšie, že existujú teda akože bytosti medzi nami, ktoré áno, my áno. aj vidíme, aj nevidíme. Nie, to môže byť hociaký človek, hej? Ale on čerpá tú energiu a úmyselne to čerpá, alebo neúmyselne to čerpá? Oni vedia, o čom je reč, to my nevieme, my tu ježiškujeme a podobne. Hej, no tak nie my, už tá informácia je vonku. A dlho sme si mysleli, že je to tak, kto má ruky, nohy, je človek, hotovo. Áno, akože tak to je. Ľudí stvoril Boh. To je, oni nepodliehajú zlatému rezu. Tam sú zase ďalšie veci. My sme človekovia, hej? Aha, takže je rozdiel, že ľudia, ktorí sú stvorení Bohom a potom sú človekovia, ktorí sú stvorení... Ktorí sú stvorení stvoriteľom tohto vesmíru. Aha, OK. A to je rozdiel, hej? No, tak... A ako dokážeme spoznať? No, to je už samostatné, to by som teraz možno tak nerozoberal, ale by som... Ale minimálne je dielo klasika, ktoré si môžete pozrieť, ono dá sa, no, neviem, či rusky, jak to by, ale v podstate je to aj na YouTube, môžete to nájsť, to je Michail Bulgakov. On napísal tiež dobre, on bol veľký mystik naozaj, hej. On má aj spilovaný román Majstra Margareta, to je vlastne do 20. storočia prerozprávané Fausta a Margareta. To sú všetko veľmi hodnotné veci, keď to, ak viete tieto, no, ako sa my zaoberáme týmito vecami, pozrite si taký film, tak uvidíte, ten človek vedel veľmi veľa. Lebo to podal, ale to podal obrazne. A teraz som použil výraz obrazne, hej, to, keď som sa niekedy v minulosti bavil s kamarátmi, tak hej, no však to sú obrázky, to ako piktogramy, to nie je celkom tak. Ono, v podstate, to musím ešte jednu vec povedať, že náš písomný systém, ktorý my všetko pomenovávame, lebo existuje len to, čo má meno. Čo nemá meno, neexistuje, alebo respektive nie pre každého človeka. Ale každé meno je povedané slovami, každé slovo je zostavené z písmen a tie boli pôvodne bukvice. A každá bukvica je symbol, alebo teda obraz. A má, ja by som tak povedal, hej, oni nám vravili, že to je primitívne písmo, že ho vymyslel nejaké Cyrila metóda alebo podobne, ale v zásade ide o to, že dneska, na začiatku 20. storočia jeden Francúz vydal veľmi zaujímavú knihu, v podstate to je základ toho, čo sa dneska volá štrukturálna lingvistika. A to je vlastne presne systém, ktorý platí nielen na hebrejskú abecedu, na runy, ale aj na nás, hej, na bukvicu. V podstate svet je fragmentálny, ako v tom zmysle, dá sa povedať, zostavený zo symbolov. Myslím, že Konfucius povedal, že nie vlády a peniaze riadia svet, ale znaky a symboly. Pretože ak by som nepoužil, povedzme, to je symbol, hej, bukvica, nazvime, že je to symbol. A možno sa to najlepšie chápe takým spôsobom, že napríklad človek sníva o tom, že chce mať vlastné auto. Hej? Tak robíme všetko na to, lebo od auta chcem byť nezávislý, chcem chodiť, kde chcem, kedy chcem, podobné veci. Takže to je symbol, to auto chcem mať. Je v reálnom svete, ale je všetko navzájom prepojené, aj keď často neviditeľné, no najčastejšie neviditeľné, respektíve neuvedomuje si tie problémy. Ja si auto kúpim, výborne, a teraz treba platiť pokuty, registrácie, poplatky, dane, ja neviem, gumy meniť. V podstate ja som to nekupoval, pretože chcem toto robiť, tieto náklady, ale to sa nedá vyhnúť, pretože ten symbol si pritiahol svoju štruktúru. No a čo je štruktúra? Štruktúra je informačný obsah látky. Jaký je rozdiel medzi uhlíkom a diamantom? Lak. V štruktúre. No, čiže štruktúra zásadným spôsobom mení a vlastne čokoľvek berieme, vždy berieme aj veci, ktoré nevieme, prvom okamihu, že k tomu patrí, ale nemôžete povedať, čo je len jedno slovo alebo urobiť jeden pohyb bez toho, že by nemohlo niekde na to reakcia. No, to je naše učenie. Hej? To je tzv. Anglizmus. Dneska môžeme hovoriť, že je to metafyzika. To je také prístupnejšie. Slovo metafyzika pochádza od Aristotela. Uh-huh. OK. Takže, ale boli sme pri tom, že tie bytosti tu akože medzi nami sú a dá sa to naučiť? Vidie to? Že akože, že či je ten človek alebo cítiť? Alebo prichádza to niečo takého? Samozrejme, že sa dá, ale možno by som dneska do toho ani veľmi nešiel, lebo to je taká zložitá téma, možno je to ako samostatné, ale je dôležité vedieť, že poviem to veľmi optimisticky, 90% tých okolo nás nie sú človekovia. Tak to je, to je veľké číslo. To je optimistický odhad, by som povedal. Hej? A aká je úloha potom na tejto našej zemi? No, žiť na náš úkor. Že len nám sťažovať život. Nie, to tak nie. Vo vesmíre sa nič nedieje bez toho, že by nebola príčina a dôsledok. Hej. V podstate súvisí to s viacerými vecami. Oni sú v cudzom prostredí, v ktorom sa im podarilo povedzme zarobiť peniaze a tie kravičky do inej energie, čo sme my, vlastne my sa tu medzi sebou hádame, hašterime, oni vlastne organizujú tie veci hore. No a keď to nestihneme, tak zomierame a keďže sme nesplnili misiu, z ktorou sme prišli hore od Makoše, tak sme nutení sa tu znovu reinkarnovať. No samozrejme, to nikdy nie je tiež neobmedzené, ako by sa zdalo. Ale vždy, keď
Keď, stále majú z čoho dojiť. Keď ja sa nedožijem minimálne 144 rokov, a to je minimum, čo sa dožívali, to znamená, že ten potenciál a životná energia, ktorá nám bola daná na to, prechádza komusi inému. A ten iný mal žiť 30 alebo 35 rokov a žije dneska toľko, jak my. Hej? Má inú farbu kože a podobné veci. Aha. Nehovorím, že tu nemajú byť. Nehovorím, že zvieratá nemajú právo tu byť. Ale to ide o to, že buď berú zo svojho, alebo berú z nášho. A celé to sa dá riadiť hlavne mysľou. Nie práve mysľ je náhodou pod kontrolou Matrixu. Hej. To sú také zložitejšie veci, že si to môžete predstaviť, že kým my sa dostávame, že tým, že vychádzame, my sme 21. decembra 2012 vychádza naša slnečná sústava zo zakrytu inej kozmickej hmoty a teda začína na nás čoraz väčšou mierou dopadať slnko nášho čertogu, hej, lebo my hovoríme o čertogoch. Nie je to nie je ekvivalent súhvezdia, je to niečo iné. Skrátka by som povedal, že ako slnečná sústava znamená, že okolo nejakého slnka obiehajú nejaké planety. Niekedy sa stane, nám napríklad poznáme zatmenie slnka, že sa dostane medzi nás a slnko mesiac a tým pádom môže byť také lokálne zatmenie. Ale ako hore, tak dole, ako vnútri, tak na vonok. Čertok je nepozná to astronomia, to je zase z našich ved, to je naša vlastne kultúra. To je také kozmické zoskupenie, kde existuje centrálna hviezda Čertogu, to je tá, ktorú môžeme nazývať Ra. Hej? Ona je vlastne v centre, hej? To je proste náš kalendár. A okolo nej obiehajú nie planety, ale slnečné sústavy. To znamená, že je situácia, kedy sme v plnom zakrytí a vedy a podobné veci písali naše predkovia, keď mozog pracoval na 100%. A potom prichádza doba, to je jednoducho fyzikálne, to je pohyb kozmických tiel, že dostávame sa do zakrytu a nastáva to, čo je postupne od úplného svetla do nejakého tieňa až do tmy, kedy na nás dopadá len 3 až 5% energie a vtedy nám mozog pracuje. U nás, u svetlých bytostí, závisí mozog od toho, či dostávame u väčšiny, lebo je nejaké 2-3% výnimky, hej, že to majú stále rovnako. Čiže keď na nás dopadá 3 až 5% slnečného žiarenia, to hora, hej, to nie je to jarilo, čo máme tu, tak nám pracuje mozog na 3 až 5%. A od 21. decembra 2012 sme prešli hranicu. To je hranica medzi vekom Mari a vekom, to sú aj samostatné, hej, runy a vekom Velesa, kde sme teraz. A začína postupne vychádzať. Keby to bolo náraz, hej, tak to si predstavte, že ste 40 rokov v jaskyni a vyjdete náraz na saharské slnko. Hej, no tak neprežijeme to, minimálne prídeme o zrak. Hej, čiže to sú tie postupné veci. No a teraz to vychádza vonku. A nám prichádza naspäť aj toto znanie, hej, ktoré robíme len na... Ten celý kruh, my to nazývame Svaroží kruh, jeden vek je 1620 rokov, čiže krát 16, to je okolo 26 tisíc rokov, trvá celý cyklus. Hej. A keď hovoríme o napríklad noci Svaroga, znamená, že to je to ako Kali Yuga v indickej tradícii, to je vlastne to isté inak podané. Znamená, že to aj tá runa ukazuje, je runa Mara, to je to, čo je na slovenskom znaku. To hovorí, že energetická linka, ako keď pozrieme sa na grafiku tej runy, energia, ktorá zostupuje do človeka, bola rozdelená obmedzená medzi prvú a tretiu čakru. Hej? To je táto runa. Čiže bolo zatemnenie. Akurát, že sme prežili. Hej? Teraz, keď vychádzame vonku, tak príde znak Velesa, to není, že rohy, to je blbosť. To vlastne sa otvára džbána. Kto nebude schopný, kto nebude pripravený na to, aby tú energiu zachytával, toho zrejme utopí alebo niečo také. Ale ja som niečo iné začal hovoriť, nie? To som len sa dostal pri... Čiže tie cykly, deň, noc, svaroga a podobné veci, dobré obdobie, zlé obdobie, to nie je, že si nejaká babka, kde si vymyslela nejaké prosto, to je stanovené to je viazané od pohyb kozmickej hmoty. Buď nás zatieňuje iná kozmická hmota, alebo nás nezatieňuje, alebo nás čiastočne zatieňuje. To je deň alebo noc? Áno. No ale samozrejme je ráno a je večer. A teraz prichádza? No už sme v ráne svaroga. Ráno svaroga. Koľko to trvá? Ono už je... Tak neviem, no koľko percent je svitanie východ slnka cez deň, hej? No to sú, to 10, nie 20, je... 20, OK. To nie, no, koľko to trvá? Dobre, tak v knihe Mudrosti Peruna sa píše, pretože stará kniha bola predpoveď, že na 7 kruhov života sa Zem dostane a všetky rody naše úplne pod kontrolu temných síl. Keď bereme, že je to... 144 rokov, krát 7? 144, to je 1008. A keď bereme, že je to rok 988, to je tuším rok pokresťančenia Rusy, okay, tak je to 1008 rokov. Čiže ten kruh, ten z tej druhej strany, ešte predtým, než sa vychádza vonku, sme došli v roku 1996. Tedy už bolo v mnohých štátoch voľby, v Rusku, v Amerike, tam, kde už vedeli, čo už potrebovali dostať pod kontrolu Jelcina a podobne takýchto. Hej. To my sme nevedeli, o čom je reč. Od 21. decembra 2012 už začína pomaličky vychádzať vonku, to bol akože koniec sveta. No koniec svetla pre starých, hej, lebo oni sú dravci denní, sú dravci noční. Noční dravci nás dusili,
lebo my sme ani nevedeli a teraz na to budeme si usvetli, hej, lebo už to no, vlastne... Po svete musím... mi to príde skôr opačne, že teraz je tá... To nie je to, čo sa odohráva tak, že to ľahko je vidno vo politike, ale už sa dejú veci, už zmeny sa rozbehli, nedajú sa zastaviť. To znamená, že ide o to, že 1996 plus veľký cyklus je kruh života, to je 144 rokov, a menšie cykly tomu sú, je kruh liet, to je po 16 rokov. Uh-huh. A teraz v 16-ročných cykloch kruhov liet bude dochádzať k náprave, stále bude nejaký podstatná zmena. Čiže od 96 plus 16 bolo 2012. No. A teraz máme ďalší veľký milník, bude plus 28. To je 28, kedy, ale to bude skore, kedy bude po všetkom. Hej? Čiže ako to je, presne neviem, lebo to je veľmi, tak zaprvé, máme tu našich, ktorí spia, človekovia, hej? Ktorí si myslia, že netreba, lebo čo, lebo peniaze, neviem, čo by kúpim si. A sú tu tí, ktorí vedia, o čo ide, a tí, ktorí voláme tvary, tvarné bytosti, majú tvár, ale nemajú dušu, to je tí, ktorá je väčšina, tak oni vedia, o čom je reč. Hej? Oni sa snažia udržať si moc. Hej? A čím viac, čím budeme hlúpejší, čím bude viac zamotaní do nejakých vojen, do kade čoho, že máme kontrolovanú mysl nejakými inými dôsobami, matrixom. Lebo to celé môže byť, aby sme si uvedomili a spustili určitý mechanizmus. Lenže o vesmíre to stále býva tak, že musí sa naplniť niečo, čo sa nazýva kritické množstvo energie. Ako náhle to dosiahnem, tak zmena prichádza možno aj skokom. Hej? A teraz to aj tak bude. No a to, čo sme ešte vraveli u nás, vedomie u týchto bytostí, keďže nemajú dušu, tam je niečo iné, hej, to je vedomie, to je to, čo sa pohybuje, hej, podľa toho, jak je niekto vyvinutý, tak do takej výšky môžem uvinť z vedomie, hej, tak oni nie sú riadení dušou, lebo duša je to, čo riadi fyzické telo, a tu riadi duch, a duch riadi životma, hej, no to sú už zase naše slovanské veci typické. Vedomie môže, nemusí byť ako životmo, teda častočkou stvoriteľa, vlastne Stvoriteľ nepríde, žiadny Ježiško neprinikne, nás nebude zachraňovať v tomto zmysle, hej? Pretože my máme povinnosť sa starať o zem, o našu zem, ktorá je poliata krv a potom našich predkov. A každý Slovan, každý, kto je biely, no my sme bieli, sú aj iní, hej? My za to nemôžeme. Hej? Pred začiatkom 20. storočia nás bolo 20%, dneska nás je 2,4%, hej? Takže to už by malo byť stačiť na to, že čo sa asi deje, hej? Že či my koho likvidujeme, či takto likviduje nás. Existuje pravidlo, že čo vlastne riadi, hej? Lebo niekto povie, tak keď ho neriadi duša, čo riadi toho, keď je to tiež akože človek, to je len telo, tak to je len vozidlo, hej, také, to, čo je vnútri, my to voláme bytosť, hej? To je na nic, to je iba, dosahuje iba do astrálnych úrovní, keby sa jednalo z toho, jak to iné tie ezoterické tieto riadia, tak keď energia nadobudne, keď sa nadobudne kritické množstvo, tak nadobudne vedomie samoexistencie. Čiže to sú veci, lenže to sú vlastne subjekty, ako keby ich radil nejaký mikropočítač, ktorý radia sa cez matricu a cez egregory. Kdežto človek je tiež podriadený, to dobre vidno na tom filme 13. poschodie, to je dôležitejšie ako matrica, by som povedal, lebo tam matrix tiež veľa ukázal, tam už treba niečo vedieť. Vlastne keď žijeme nejaké simulácie, tú simuláciu nám urobili kontrolu v našej mysle a ona má hranice. Pokiaľ by všetci boli len... sú ako bez životmi, tak vlastne ten film je bezvýchodiskový, nedá sa z toho dostať. Ja vám odporúčam ten film pozrieť, keď ste nevideli, ale môžeme ísť zvonku, pretože my máme linku ku Makoši, ku stvoriteľovi, oni ju nemajú. Mm. Ale ešte raz, my po nej dostávame energiu a tá energia je dávkovaná na danú reinkarnáciu, aby sme čosi urobili. Lenže keď my opakovane nebudeme schopní splniť... Čo je to čosi? Čo máme spraviť? Čo je tá úloha toho človeka? No, to je, ideme zase do iné oblasti. No, jasné. Vychádzam z tej našej kultúry. Ja si myslím, že je logické. Človek by mal vedieť odpovede na tri otázky. Kto som, prečo som prišiel na tento svet a čo bude so mnou po smrti. Okay. Takže, keď je človek a rozmýšľa, mal by hľadať odpovede. Prvú som už povedal, kto som ja, hej? Ruky, nohy, fyzické telo. Ale koľko žijú, že sú bez ruky, bez nohy, žijú ďalej. Hej? Čiže to je forma ja, moja materializácia v materiálnom svete. Ja som duchovná častica, ktorú voláme životma. Všetky životmy dokopy, ktoré sú tu, tvoria stvoriteľa. Čiže my môžeme konať ako stvoriteľ. Nám stačí vedieť ako, toto je to, čím sa my zaoberáme, a my môžeme začať riadiť tento svet. Ak to nerobíme, tak je logické, že nás riadia iní. Tu tretia možnosť neexistuje. Mhm. Prečo som prišiel na tento svet? Prišiel som naplniť misiu, pretože no, to tiež neviem, či to je dobre takto hneď začať vykladať. V podstate my prechádzame z tej oblasti pravy do oblasti navy, teda do oblasti energii s konkrétnou misiou. Nie je dovolené len tak prejsť. A kým tú misiu, alebo teda inkarnáciu,
nesplníme, nebudeme pustení naspäť. Ide to o to, že vesmír sa neustále vyvíja. My keď to naše vedomie, lebo vedomie u človeka by malo byť živatma, ak je vymenené vedomím Matrixu, tak vlastne no, jeden z tých efektov, ako to možno zničiť, ako to možno zistiť, je vnútorný hlas. Možno to poznáte, idete po aute, idete tak, kde šoferujete, ten somar toto robí tamto, jak si to tá sprosta do vláku. No ale to komentuje vnútorný hlas, riadi ma matrica. V podstate stav bezmyšľový má byť tu a teraz. To sú také špeciálne veci. Čiže ja sa inkarnujem s konkrétnou misiou a keď ju naplním, vrátim sa naspäť, vrátim sa do toho centra, hej, ktoré má pod kontrolou Makoš a od okamihu, ako sa tam dostanem, už prvá živatma, ktorá je za mnou, sa, a to hovoríme o vesmírnych rozmeroch, to sú miliardy a miliardy materializácií, už prichádza aj s mojou životnou skúsenosťou. Čiže my máme povinnosť sa vyvíjať. Keď ja ostanem stadie mi dobre, horúco, komare neštipu, teplo, tak som zlyhal. Z toho budem súdený na tej druhej strane. Oni toto nemajú, pretože oni nemajú misiu. A v podstate, keď živatmo prejde do toho jemnohmotného sveta, do obrovského vesmíru, tak sa vybere z nejaké konkrétne miesto, takzvanú hru. To je to, v čom sme sa aj my teraz chytili. Každý z nás je tu dobrovoľne. Hej? To je dôležité vedieť. Nemáme koho viniť za to, že sme tu. Mm-hmm. Tak začíname plniť konkrétnu misiu na konkrétnom mieste. My sme v konkrétnej hre, ale keďže nie sme schopní to urobiť, pretože nie sú nám tieto veci jasné. Čiže mal by som druhá vec hľadať, čo je moja misia, hej? To je to, čo ho na tom svete robiť. No. A potom podľa toho to aj závisí, čo je na druhej strane. Ak tú misiu nesplním, a to sa dneska stáva, tak zomieram, teda prechádzam do inej povlny existencie. Čiže a jak ja viem, že či plním tú misiu, alebo neplním tú misiu? No to je treba vedieť. To je úloha, toto mám robiť, zisťovať, či ju mám, alebo neviem. Lebo tá misia môže byť všelijaká, hej? No. A ona je presne daná. Hej, keď si niektoro povie, no ja chcem byť spasiteľ sveta, žrec alebo niečo podobné a dá si vysoký cieľ, celý život ho nebude schopný splniť a vlastne je to zlyhaná misia. Ale na druhej strane, keď cítim, že by som mal niečo robiť a si poviem, ja sa na to vykašľam, radšej si tam tichučku položím, tak je to zase zlyhanie misie. Hej. To promrade treba vedieť, že to je A, za druhé treba to začať hľadať. Hej. Lebo každá cesta je vždy konkrétna z bodu A do bodu B. Hej. Teraz pozrite si dookola, ako to dneska vyzerá. Kupu ľudí nadáva, toto nechcem, tá je svinia vo vláde. No, ja si myslím, že teraz je aspoň teda predseda v poriadku. Okay. Hej. Ale viete, každý vie povedať, čo nechce. Ale koľký z nás robia plány na to, čo by malo byť? Ako môžem niekde ísť, keď neviem, kde ísť? No, hej? To ale. Čiže to je, ja musím prvomáte zistiť, to sú tie tri stupne. Hej, znám, odriekam sa, oslobodzujem sa. To robíme cez meditácie na metafyzike. Prvá vec je znanie. Musím vedieť, o čom je reč. Potom urobím rozhodnutie a na konci musím konať. Keď len jedno z toho chyba, tak nejdem nikde. No a keď v podstate nenaplním, aspoň čiastočne naplním, tak zomieram a rodím sa v ďalšej reinkarnácii. Ale to tiež nie je do nekonečna. Čiže inkarnácia je to prvotná materializácia a vchod do tohoto systému a reinkarnácia sú opakované pokusy, no, až kým to nie je naspäť. A tu ešte jedna vec je, niekto si myslí, že reinkarnácia je od narodenia po smrť. V podstate to je vlastne sinusovka. Hej? To tiež patrí nášho učenia. Lebo smrť to je zmena mernosti, to je iba zmena rozmernosti existencie. Kým tu sme viac ako častica, to je možno taká kvantová fyzika, tam sme viac ako elektroenergetické informačné pole, hej? Nejaká vlna. Čiže my to, čo si tu narobíme, to zase cez bukvicu preberáme asi, jak to je. Prejdeme cez zmenu rozmernosti smrti, hej? A potom ešte stále je tá istá reinkarnácia, kedy sme na tej vlnovej existencii a nová reinkarnácia začína až novým narodením. Napríklad. Hej. Takže akože nesieme si nejaké karmické dlhy alebo také niečo? No, karma samozrejme existuje, hej, lenže to je zase problém, že málo kto vie, čo to karma je. Hej. Dlhy si, samozrejme, že si, my máme úlohy, v podstate my riešime aj to, čo sa odohralo v iných životoch a čo sme nedokončili. To je pravda, to je zase, to treba vedieť, tieto veci, to sa nedá takto nejako, aha, to sa nedá napísať. Na to treba kvalifikované vedenie a to je jedna z tých vecí, čo robíme tie kurzy metafyziky, to nám robí pani zo Sibíry, ale už máme aj u nás teda na to. Lebo my sme sa rozprávali, že ako je možná reinkarnácia aj do zvieraťa, alebo iba človek? Je, ale ja by som povedal inak. Ide o to, že nás zaujíma, ako je to človek. Hej? Lebo môže byť normálny rodičia a narodí sa im dieťa, ktoré ako je nekompatibilné s energetickým, myslím. Hej? Teraz nemyslím fyzické poškodenia. No, ide zase o to, o celý ten proces, jak sa dajú mladí dokopie, jak žijú. Hej? Lebo keď je to len tak, že ten
ten proces počatia je nejaký šport, v odzokách tak by som to povedal, tak je to vlastne jedno, jak to je, hlavne vec, že si užijem. No, možno to preháňam, ale tá pointa je. A si predstavte, že tomu, neviem, tomu sexu sa venuje nejaká dvojica, kde si v nejakom dome a im je to jedno, čo to je, hlavne, že si vypijeme, neviem čo, alkohol a podobné veci, viete, no nechcem teraz nikoho hodnotiť, ale znamená, že to vedomie nie je v stave, akom by malo byť, ani netuší o tom, že čo, vlastne, čo je človek a čo by malo prísť. No a na ulici zabije auto psa. Teraz tá duša nevie čo, no tak tam prebieha taký ten akt manipulácie, no tak sa môže vojsť, to nemusí byť ešte magia, hej. Sa môže narodiť dieťa, ktoré má aj normálnych rodičov geneticky všetko a bude to pes. Samozrejme, keď je v inom aute, no tak bude vedieť hovoriť, to je zase, ale hovorím, a čo keď to je, bude kaktus, hej. Sedí doma na zadku, mama donies, mama daj, pícha ako kaktus, sedí a aj treba ho obsluhovať, hej. Možno je to také prehnané, ale to sú pravidlá, podľa ktorých funguje tento vesmír. To, že my o nich nevieme, že nám povedali, že je to inak, to je na to, aby nás udržali v tom snovom stave sna. A vy viete rozoznať, keď stretnete takéhoto ľudia? Kaktusa. Napríklad, akože vy to viete rozoznať? Ľudina. Ľudina, alebo ľuď, hej. No, dá sa to rozoznať, len každý má nejakú svoju úlohu v tom, čo ktorú tu musí plniť. Hej? A zase môže sa stať, že keď človek začne hľadať silou mocou, to je pes, to je potkan, to je hyena alebo podobne, tak potom na to, aby chytil jedného, musí podozrievať všetkých. Hej? Takže ja to nerobím vedome, ale stalo sa mi počas života, samozrejme, že takí prichádzajú. To je na hĺbšiu debatu, dá sa to, ale na dlhšiu debatu, a je to hlavne stav mysle, hej? Lebo oni prvom rade nie sú napojení na makoš. Hej? A môžu byť na Mojžiša, na mokoš, ale to už je u bohov. Ešte to som chcel, že teda majú aury, hej, že má človek auru? Štruktúra energetická, áno, hej, energetická štruktúra musí byť, lebo nemôže, to je zase ďalší stupeň. Čakrový systém je skôr taký informačný, hej, ale my máme ešte systémy, to nazývame číslovo. Ak ste sa pozreli nejaké do kabaly, tak oni to nazývajú strom života, hej, ten systém. Oni ukazujú jednu tretinu, lebo potom by bolo vidno, že tam nie je to zlatý rez, hej. Je aj energetický systém a aura musí byť. Aura lenže takto. Čakry tým, že pracujú okolo seba, vytvárajú jemnohmotné tela. To sú tela, ktoré tiež odpovedajú zlatému rezu. A aura existuje a je farebná. Málo kto ale vie, čo tá farba znamená, lenže aura je, my to nazveme, telo strednej materializácie. V tom zmysle, že áno, dá sa síce zistiť podľa toho choroba alebo niečo podobné, ale ona je vyvolaná kombináciou všetkých žiarení každej bunky. Teda každá bunka je vtedy zdravá, keď má správnu kombináciu tých štyroch stavebných prvkov, buď to voláme aminokyseliny, alebo to voláme rovnoživly, hej, keď o to ide. A pokiaľ je v zdravom stave, tak má nejakú konečnú farbu. Lenže to je, aura je následkom existencie človeka, nie príčinou. Jemnohmotné tela sú príčinou, hej, oni formujú človeka, udržiavajú v systéme a teda všetko, čo existuje, aj od zrniečka posledného až po nejaké, neviem, akého človeka alebo koho, musí mať nejakú jemnohmotnú zložku. To je ako počítač. Môžete mať najlepší počítač, ak nemá software, tak je ako o ničom. A to ešte je operačný software, aj potom ešte sú aplikačné softvery, sú vírusy a podobne. A toto všetko vlastne ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. Podľa počítača môžeme zistiť vlastne, čo človek je, alebo keďže to vytvoril, tak tie prvky, vrátane pixelov, no, tu máme s kolegom nejakú vec rozrobenú, vlastne to všetko sa dá, logika je, nič nie je len tak, že spadlo z neba, lebo to je jednoducho kauzálny systém. Hej. OK. Takže, vy ste kedy prišli na to, že čo je vaša úloha? Čo je tá misia? No, ja som to už možno aj začal hovoriť, ale som zabudol. V podstate ja tým, že ja som si myslel, jak som vravil, som išiel do Ameriky, som myslel, to je najlepšie, čo môže byť v 90. roku. Aj potom som myslel, tak nie, potom som sa dostal do Ruska. A niekde predtým potom prišla tá otázka, že či môžem vlastne, lebo som tam prišiel, spoznal som otca Alexandra, teda mám kontakt priamo, hej, s tými mnohými rodmi a podobne, ktoré tam sú s tými informáciami, ako ja nemôžem dať zoznam použiť literatúry, lebo ja to mám od priamého podania, hej. No a tak som rozmýšľal, tam sme prešli obrat, hej, ten letný deň Peru na rieke Irtiš, potom sme nejaké 2010, to sme dvaja boli, sme prešli aj
obrad menorečenia, ale to je dobre. To sú všetko mechanizmy, ktoré boli na to, aby sme úplne v úvodovkách nezdohli v nohci svaroga. Hej. Dneska to vôbec nie je potrebné, dneska treba pracovať s mysľou, s energiami a my to voláme metafyzika. Hej. Čiže je rozdiel tradičné alebo kodifikované slovanstvo, je rozdiel práca tu a teraz. Hej. Čiže no, to je takto. No a ja som teda najprv myslel, môžem robiť alebo nemôžem robiť tie obrady, bo to je také, hej. Tak som sa nakoniec spýtal otca Alexandra, môžem opovedať, a on mi odpovedal, nie možná a nužná. Hej, čiže ja som začal robiť, ale predtým, kým som si myslel, budem robiť, nebudem a podobne, tak ja som sa dostal do fázy, ja som mal normálne nočné mori, ja som nemohol spávať, ja som sa budil a ja, v podstate tak mi došlo na nejaké obdobie, to bolo pár mesiacov, že musím začať tieto veci robiť. Jak som začal robiť, tak to prestalo. Čiže ja viem, že keby som zatiaľ ešte zrejme je tá potreba, že tie informácie treba dávať do nášho národa, tak zatiaľ som v pohode, hej, tu ma chcú, tu dávajú nám nejaké trestné oznámenia, tu tamto, mažú videa, ako to všetko samozrejme je. Ale na druhej strane, keby to nič neznamenalo, tak by to nikoho netrapilo, hej. A my musíme vedieť, kto sme tu, však sme tu 50 000 rokov, hej. Čiže niečo tu je, čo nám zatajú a prečo to robia. To je genetický výskum. Čiže ja som sa tak k tomu dostal. Hej. Dostal som sa ku znaniu, potom musel pri rozhodnutí a teraz konať. Jak dlho to bude potrebné? Či ešte 5 rokov, alebo dneska skončím, neviem. Hej. Aha. Ale vy ste boli rodený katolík? Tak neviem, či tak to je rodený katolík. Ale akože že to bola tá mladosť, nie? Keď ste boli mladí, vaši rodičia? Ja som taký prípad, môj otec sa narodil ešte v Sovietskom zväze, ja som vlastne Bielorus, hej, po otcovi, lenže to tak nejak dopadlo v 90. roku, v podstate zanedbanie veci lekárov zabilo, bo v nemocnici nebola tam lekárka, dostala nejaký záchvat, zomrel, tak to bolo také domotané, ale ja som mal jednu babku, som mal katoličku, druhú evaneličku. Hej. Rodičia nejak sa tomu nevenovali aktívne, takže ja som bol tajne pokrstený aj evanjelik, aj katolík. Potom som išiel do Košíc na strednú školu, tam som nejak sa stal, bo to za socializmu, tak to bolo dobre byť katolíkom, lebo to je opozícia voči tomu systému. No, možno poznáte, jak to bolo. Hej. No a čo človek tam má 17-18 rokov. Hej. Tak som sa dal sám pokrstiť. Potom som preštudoval veľmi veľa literatúry, lebo mal som aj kamaráta akože duchovného, hej, zase grekokatolického. Veľa skript som počítal, chodil som na veľa takých vecí, ako prečítal som niekoľkokrát starý zákon. Starý zákon asi raz, ale nový veľakrát. No, výhoda je tá, že dneska ma niekde neoblbne, čo v tom je, ale v podstate asi treba poznať, hej, čo proti nám robí nepriateľ, ak sa chcem tomu brániť. Takže to je nejako tak, nebol som tak malička vychovaný, bola také obdobie života, ja som si myslel, že treba byť katolík, ale viete, prešla revolúcia, teraz tie beštie, ktoré kradli za socializmus, raz boli v prvých riadoch v kostole, hej, no tak to ako to už bola silná káva, hej, tak už trebalo rozmýšľať, čo sa deje. No. Ale to zase nie je prejav opozície, v podstate každý má nejakú cestu. Moja cesta, môžem dneska povedať, ja som žrec, hej, to znamená, bolo do mne daná nejaká úloha, mám informácie, mám ich v podstate z prvej ruky, ako sa dá, moja povinnosť je ich dávať ďalej. Hej. Tie ostatné otázky, či budem niekoho súdiť alebo nesúdiť, to sa mne netýkajú. Hej. A kým to robím, tak zatiaľ žijem, no, keďže boli kadejaké pokusy. Hej. Takže čiže to je, no, ja to nie, toto, dobre, bola otázka, ale to neviem za to, aby som teraz sa tým chválil, ale to je ukážka toho, že treba hľadať a keď treba hľadať tú vlastnú cestu a pokiaľ človek dostane možno aj také neštandardné nejaké potvrdenia, tak sa treba toho chytať, lebo keď chcem ísť nejakou novou cestou, nemôžem ísť podľa starých návodov. Keď sa chcem dostať na jednu stranu a budem používať návod z druhej strany, tak vlastne stojím stále na mieste. To je to, čo nám robia, hej, že nás cyklia do, aby sme sa nezobudili do nejakého blúdneho kruhu v Matrixe. No, je to taká široká téma. No, no dobre, ale ja som sa vás ešte pýtal, potom vy ste o to odbočili, že kto vlastne akože z toho profituje? Profitujú len tí z toho, ktorí tú energiu ťahajú, alebo profituje z toho nejaký väčší celok? Alebo, no, že nám zatajili vlastne tieto všetky skutočnosti? No, zatajili, pretože keby sme, my vieme, akým spôsobom boli vytvorené tie druhé bytosti, hej, tak aj tie tvárne bytosti, ktoré sú vlastne, ako oni tu boli na to naše žreci dávno vytvorili v minulosti, dneska sa bavíme o biotechnológiách, o neviem čo, a oni v podstate vyklonovali, tak vytvorili taký druh biotechnológií, ktorý mal sa starať, dobre, je dobre mať robota, hej, ale vlastne dostal pokyn, išiel nakúpiť, pooral, posial, urobil, v podstate to boli vytvorené také, jedno, v podstate také špeciálne, ako keby bioroboty, ale aby sme vedeli, že s nimi nemáme vstupovať do kontaktu, dostali inú farbu kože. Na tom nie je nič dobré, na tom nie je nič zlé. Boli v anabióznom stave, to znamená, boli naprogramované tak, že majú žiť 30, maximálne 35 rokov a majú sa same potom obnovovať. Čiže to je ideálny
sluha, ktorý je doma, poviete mu pokos, donies, nákup, neviem čo, on toto urobí. No len potom nastala situácia práve tou nocou Svaroga, že to ešte jedna taká vec je, v podstate ten kozmický pohyb mal ešte aj iný prvok, a síce to, že existuje aj tzv. To, čo voláme peklo. Hej? Ale peklo, to sa u starovercov, to ma prekvapilo, keď som prvýkrát, je rozdiel dimenzionálne peklo, teda tie štruktúry záporných dimenzií oproti nám, ale to neznamená, že vidíme, že my ich môžeme vidieť, hej? To je, jak povedal kolega, to je trošku inak. Ale existuje galaxia, ktorá za každých niekoľko obehov, to hovoríme o kozmických záležitostiach, preto je to denná noc Svaroga, sa to dostáva, my sme tak na okraji toho, čo voláme, ak sa volá Mliečna dráha, hej, naša, a je menšia galaxia, ktorá chodí a raz za čas prelína okrajové svety našej galaxie. No a taká bola, to je galaxia, ktorá má iné prvky, tam tie ich slnka alebo tie ich hviezdy vyžarujú v spektre, ktoré my nevidíme, hej, alebo ultrafialové alebo infračervené, a tam je ten systém, ktorý tu zaviedli, hej, to znamená vykašľať sa na každého, oklamať peniaze a tieto veci, hej, no a ten systém nie je pre nás prirodzený. A tým, že sa to nejakú dobu to bolo, a sme boli v okraji, sme sa dostali do ich letovej zóny a my sme boli zároveň v zakryte. Čiže oni tu jednoducho to kolonizovali a urobili z nás toto, čo urobili. A na to, aby tu mohli žiť, to ako keď, možno poznáte tie obrázky z tých starých potapačov, hej, že sú v skafandroch a majú hore hadicu, hej. Tak oni musia byť, buď má teda tú zásobu kyslíka vzadu, alebo je na hadici. No a my vlastne sme toto, že my im tú energiu dáme, aby sme my v našom, aby oni v našom svete mohli žiť. No a samozrejme, keď bol ten hlboký ten stav toho nášho zatmenia, tak oni tu aj možno nerastné suroviny kadečoho aj ako zobrali, a vlastne ak to začalo odchádzať, lebo oni vedia, to je kozmický cyklus, je, tak jednoducho tí najbohatší, čo najviac nabrali, sadli a odleteli preč. No a tá štruktúra, hej, že peniaze a tieto veci ako sú, to je vlastne nie je nám prirodzená ako Slovanom, ona je daná z tých iných svetov. Ale teraz už sú s nami, už odchádzajú. Zaujímavé práve to, že v roku 2018, myslím, Univerzita v Rochesteri, ak sa nemýlim, dá sa to nájsť na internete, tam majú aj observatórium, oni zistili, že tieto okrajové časti našej galaxie podliehajú nejakým zvláštnym vlneniam v radiálnom aj v obidvoch smeroch, a zistili, že od nás odchádza nejaká malá galaxia, ktorú nazvali Fantomová, hej. Teraz prečo ju nazvali Fantomová, hej? Že čo si je tam inak, ako malo byť, ale už od nás odchádza. No ale tí, čo nemali peniaze, ktorých už nezobrali, to je ako dneska, hej. Bohatí si postavili kadejaké, pokúpili ostrovy, nachystali sa na koniec sveta. Je vyzvedite, že oni sa tým zblížením alebo tým prepojením na chvíľku, tak oni si odskočili, no, tam. Odskočili si ku nám, zobrali všetko, lenže oni teraz išli preč. Tí najbohatší, čo tu vydrancovali, čo mohli, odišli. Veď o tom sa píše, o tom sumerské záznamy sú a podobne, anunácie a podobne. Hej. A teraz tu ostali tí, ktorí už ani nevzali, už si nemohli kúpiť miesto do kozmické lode alebo neviem čo, ale oni stále vedia, že my sme blbí, tak oni ešte na náš úkor tu môžu šiť. Keď my budeme blbí a budeme im tú energiu dávať, hej. Ako my chodíme na čerpaciu stanicu po benzín alebo naftu, tak oni tak berú z nás, hej. To sú doslovne úpíry, hej. A my my to môžeme zastaviť, dá sa to riadiť, aj karma sa dá vynulovať, to všetko je, hej, len to len tak neurobíte, hej. To tie metódy vám ukazujeme, no na tie, alebo učíme teda na tých našich seminároch, hej. Ale keď to človek nevie, tak je v podstate, no je v matrixe, hej. Aj už je cesta von, my už vieme ako, hej. A kto chce, no. Ale hovoríte, že 2028 sa to celé zmení, tak či nie, tak? Nie, to sa mení už teraz. Podľa mňa to už tento rok očakávame, že budú už také zmeny, že už to každý pochopí, lebo tie iné zmeny už idú. To teraz tiež nie je tu priestor na to rozprávať. Tie už idú dávno, už idú niekoľko rokov. V podstate ja mám na stránke, ja som nejakom 2015 alebo 16 dal článok, sa volá Prastaré prorodstvo z Indie. To je svedectvo jedného indického mnícha, ktorý vlastne už vtedy povedal, že čo sa bude diať, a on povedal, že prvé okno na prechod do toho zlatého veku, teda do tých iných dimenzií, bude myslím 25-26. Uh-huh. A zase, jak to vychádza, čo sa bude diať, to sa zase dá predpovedať podľa, no keď my máme náš letopočet 7532 teraz, to sa dá spočítať, dá sa z toho urobiť číslo, lebo u nás sú čísla, to sa ťahajú obrazy, teda symboly. Áno. A korešponduje to aj s tým, dá sa to teda aj vypočítať v úvodzovkách, hej? Uh-huh. Lebo čísla sú všetko. Čísla sú zdroje energie. No, tak, ale prichádza to
pozitívnejšie, že prichádza zlatý vek, hej? Že to je pozitívne alebo negatívne? To je, zlatý samozrejme, nie pozitívne samozrejme, pre mňa. To nie, že bude mať každý hromadu zlata, hej, to je minimálne harmonické existovanie na úrovni vysokých dimenzií, hej, podľa zlatého veku. To je, lebo kto teda si myslí, že to bude zlato, tak ten ostane v tretej dimenzii, tá bude mimo. Len tu je ten problém, že to je technický proces, hej. Čiže keď tie parametre bude, to nebude ako dneska býva, že idem do dobrej strany, bo vyhral, tak budem tam a budem z toho brať, hej. To, keby to tak bolo, alebo keby tie podmienky boli presne dané zajtra v novinách a na pozajtra sa môže každý zmeniť. A čo robil doteraz celý život, hej? To jednoducho takto nefunguje. To treba na sebe pracovať. Áno, každý dostane tú výzvu, povedzme informáciu, možno, že vy to budete podávať takým, ktorí ju dostávajú dneska, ale ešte to, že to hovoríme a že týmto sa zaoberáme, znamená, ešte je čas. Hej? Aj koľko je času, neviem, to je relatívny pojem. Čas je... No ale čo sa stane, keď pre tých, ktorí akože nebudú pripravení na tú... No neviem, ale ma to nezaujíma, ja tu nechcem byť. Aha. To je ako keď v podstate tá štruktúra, čas vesmíru, ktorý teraz žijeme, ona už nemá hore dozorcov, hej, to sú také, každý, nič nie je nestrážené, hej, v tom jemnohmotnom svete alebo vo vesmíre. To, že už tam nie sú dozorcovia, znamená, že naša hra je odpísaná na likvidáciu. Teda to je niečo také, ako keď máte ojazdené auto, dáte ho do šrotoviska, no oni, aby mali miesto, aby ho spracovali, dávajú ho do lisu. Hej. Tak ak ostanete v tom lise, máte problém. Takže idú zlisovať náš... No neviem, ako bude vyzerať ten koniec, ale bude koniec. Toto hovoria všetky náznaky toho a to je v našich kniach. Niečo teraz alebo po tom veku? To je proces. Hej? Aha. To znamená, že to celé, tá celá štruktúra sa dvihne do 10. dimenzie a kto bude ťažký, tak ostane ako kameň na dne rieky. Hej? A kto dokáže vyplávať, pôjde tam. Čiže chcem povedať, že to nebude len tak, že za to, že som Slovan, že som biel, neviem čo, že tam pôjdem. To nie je tak, hej. Za to, že mám vyšívanú košelu a neviem čo, to tiež nie je tak. Aj keď to neznamená, že nemôže to byť tak, ale toto je dôležité. Ako funguje mysl, ako som sa napojil na kanál a či robím to misiu alebo nie. A to, že či skáčem kolo ohňa, neskáčem, hovorím, samo o sebe to nič, to je obrad, ale tie obrady boli robené na miestach sily, aby sme jak tak vydržali v noci svarok a dneska to nie je potrebné, ale nie je to ani zbytočné, keď sa to robí, hej. Je taká otvorená otázka, lebo niekto si myslí, že je Slovan vtedy, keď si nakúpi tieto veci a chodí na sviatky, to je málo. To je Slovien, hej, to znamená to, treba mať slovo múdrosti a treba konať. To je málo len byť, hej, zúčastnený. No, ale... no a pokiaľ teda ide čas hry do likvidácie, to je ako keď ide do šrotoviska, tak lepšie je tam nebyť, hej? Tak to je toto, čo sa snažíme povedať, že takto to treba, no. No ale to znamená, že keď tie bytosti sú tu, hej, a vedia, že sa to teraz bude transformovať do toho zlatého veku, tak no. Budú robiť všetko preto, aby tomu zabránili, nie? No však oni to aj robia, preto sú vojny, lebo keď mám mysel v kadejakých strachoch, tak nemôžem ju dostať hore. To je, za prvé, za druhé, oni sú preto, lebo sa nezmestili, nemali peniaze, oni nemali kde odísť. Hej? A čo teraz budú robiť? Oni vedia, čo je vo veci. Oni nemajú inú šancu len žiť na náš úkr. To sú paraziti, oni inak nevedia. Hej? Chodte vysvetliť Krise, že aby začala stražiť jak pes, alebo čo také, rozumiete to. A to tiež neznamená, že všetko, podľa všetkého, no neviem, hej, to sú veci, ktoré prichádzajú za desiatky tisíc rokov, alebo 100 000 rokov, to ale máme tie informácie, ktoré máme. Ono to tak vyzerá, že nejaká časť aj tých tvárnych bytostí tu ostane, pretože oni boli vytvorení úmyselne, aby nám pomáhali v tých domácich prácach a podobne, aby som to, tak zjednodušujem ten pohľad, ale dneska ich je 95% a malo by ich byť 2%, povedzme. Hej. Čiže teraz ide aj o to, ktorý z týchto tvárnych, štruktúrálnych národov ostane a možno preto je aj vojna v Gaze, hej, lebo vieme, že nejaké percento bude. No tak starajú sa o to, aby tam boli tí, ktorí vedia, že do toho percenta idú. Hej. A tí ostatní, aby nezavadzali. Povedzme, no to je taký môj... Ale všetko by sa malo vyriešiť do 2028, hej, že vtedy už by mal byť akože kľud na Zemi? No ja by som dovtedy nespal s nohami s vyloženými. Lebo... Nie, ešte raz, ja si myslím, že tie zásadné zmeny, už to, čo doteraz sme sa mohli baviť, je, že my sa tomu venujeme nejaké roky a tak ďalej, to je nejaký proces. My vidíme zmeny, hej, ale pre tých, čo dneska, povedzme to počuli prvýkrát, to neznamená, že nič netreba robiť do toho 20... Tým, takto by som povedal, tí, ktorých zaujímajú tieto veci, ktorí to nejako oslovia, začnú na sebe pracovať, dostali múdrosť predkov. Hej, toto je čas našej starej kultúry, to nie je všetko, ale
dostali záväzok, pretože mali záujem o toto znanie, aj konať. Čiže keď nebudú robiť nič, tak to je ešte o to horšie. No. Možno to nie je dobre povedané, ale je to tak. No a čo by som mal robiť, kebyže chcem konať? Hej? Že teraz som si to vypočul. Hľadať misiu. Svoju. Zistiť svoju misiu. Hej? Dá, sa dá sa zistiť, dá sa na to. Aký je nejaký postup k tomu, že čo to musí, v snoch to, dostať odpoveď? Dneska sa to dá zrýchliť jedine tým, že tak, ono, tie sny môže byť také onaké. Hej? Že dostať sa do kanálu, ktorý je priamo napojený na to, čo my voláme škola, hej? Kde sú naši predkovia, kde sú naše rody. No a ten kanál musí otvoriť niekto, kto má na to právomoc. Hej? A my práve preto robíme, s takým človekom robíme semináre, tak by som to povedal. No ďalej asi teraz nemá význam, ale to je to, čo voláme metafyzika. Ako často robíte také semináre? No tá pani, vlastne tá veľká žrica, no, potom je aj predpoveď v knihe Múdrosti Peruna, že príde veľká žrica a spôsobí koniec vlády temných síl, to je aj predpovedané v starých, no, vlastne ja som presvedčený, že my práve s ňou spolupracujeme, ona v Rusku už funguje od roku 2010, ku nám chodí od roku 2018 a tým, že sa čistí priestor, ten energetický, sa vlastne stavajú také ako keby ochranné pyramidy v jemnohmotnom svete, ja si myslím, že aj to je príčina, prečo náš národ bol schopný nakoniec tak voliť, jak volil, hej? Že sa otvorili energetické kanály a bolo jasné, že tomu netreba podľahnuť. Čiže tie veci sa dajú nejakým spôsobom, nie že ovládať iných, lebo to už je magia, hej? Ale keď sa vyčistí kanál, ktorý máme spojený, tak začnú dostupovať informácie, ktoré potrebujeme. To sa bez odstránenia negatívu nedá. Čiže už, chcem povedať, už nie je čas na to, aby niekto išiel a 50 rokov dáde meditoval v lese, už to nestihne. Uh-huh. Hej? Takže treba to zrýchliť, na to máme tú metodiku tých práce s kanálom do jemnohmotného sveta, ale ako je nekonečný počet bodov vo vesmíre, tak je aj nekonečný počet kanálov, takže ktorý kanál vybrať, hej? Preto hovoríme, toto je nami odporúčané, my to robíme, my s tým žijeme, hej? A vidíme, že sú aj výsledky, ale výber je na každom. A kde to robíte? V Bratislave alebo? No tam je postupno, najprv treba prejsť základný seminár, kde sa nastavia práve tie úrovne také etalonové, sa vyčistí celé biopole, uh-huh. Aj sa vyvedie mysel vedomie do 16. dimenzie, človek zažije, čo to je tam byť. Hej. A plus ešte nejaké ďalšie veci, napríklad robia sa tam pre ženy tzv. Obережné kruhy. Obережné kruhy to sú staré energetické techniky, ktoré môže urobiť iba žena. Znamená, že keď sa vytvorí ochranný kruh, do toho kruhu si ona dá, tak sa skrátka to hovorím, hej, si dá toho, koho potrebuje chrániť. Hej. Tým pádom ho napája na kanál Makoš, to sú najčastejšie muž, ženy, muž, deti a podobne. Prakticky by som povedal to, ako to hovorí akozácie, hej, no, keď je napadnutá zem a treba braniť, tak muž ide do boja, samozrejme, nemal by sedieť doma. A toto spôsobí, že sa z boja aj vráti. Akože ochranné nejaké. Áno, splní úlohu, povinnosť voči rodu, voči národu ochrani, ale aj sa vráti. No a vy to robíte ako často, alebo kde sa to dá? Tak my to robíme priebehu roka. Sme to robili... U vás na stránke, hej, keď ju dáme do popisu, tak tam si človek môže pozrieť termíny? Tak, alebo hej, len veľký seminár sa robí už potom, to už robí tá veľká žrica, čo tu chodí zo Sibíry, hej, z Novosibírska. To máme, teraz sme to mali, koľko? Január, február tu bol, ona tu za 3-4 razy do roka tu chodí. Už aj v Prahe, teda v Čechách už je skupina, ktorá pracuje, no u nás je to trošku dlhšie, je to hlbšie. Ale aj Česi sa normálne chytili. Vlastne to je jedna z vecí, čo som rád, že to tak je, že vidíme, že sme vlastne jeden národ. Hej. No, ktoré národy sú Slovania? Všetky biele. Bez ohľadu na to, môže to byť Nemec, môže to byť Američan. Anglosasi ku nám nepatria. Angličania nie. Hej. Anglosasi, ale v Británii je veľa je kopec, tiež bielek. Áno. My nelišíme Slovania, neslovania. Používame túto terminológiu, lebo je nám taká zaužívaná, ale v podstate sa človek je ten, kto má tú konštrukciu, ako sme vravili, telo z tmavej hmoty, nie z temnej, z tmavej, veľkorozmernú dušu, nekonečného ducha a hlavne má živatmu. A to môže byť hocikto. Ale ako sa chová, aký má program, za to si zodpovedá sám. Čiže len za to, že je človek, to nie je priepustka nahor automatická. No a čo znamená, keď idete sa na ten veľký seminár? Hej? Čo sa tam, ako dlho to trvá, čo sa tam robí? To sú dvojdňové, my to slavíme na 2 dní. Hej? Lebo v podstate to je práca už s národom. Tam sa to tak promáde. Nie sú to, jak niektorí hovoria, hypnoza. Hej? Lebo to hypnoza je... No ak... Hypnoza sa dá rozpoznať. Hypnoza je, že sa vypína alfa-rytmus mozgu a všetky ostatné sa dostávajú pod kontrolu hypnotizára. Čiže keď niekto prejde spod...
aj keď je skupinová hypnoza a vinde je ukončený, tak teraz nehovorím o všetkých veciach, čo väčšinou robia a zneužívajú tí, ktorí to vedú, ale vlastne všetci majú v podstate rovnakú skúsenosť. Meditácia je uvedenie do kanálu, to nemôže len tak hoci kto robiť. Hej. To napríklad muž to robiť nemôže vôbec. Hej. My máme iné úlohy. Hej. Máme úlohu brániť na fyzickej úrovni, ženy na úrovni, na úrovni tej, by som povedal, energetickej. Hej. Preto je muž a žena. V našej kultúre musí muž a žena žiť spolu. My nemáme takých, hej, že no, nechcem ani ja hovoriť, ako to všetko je. Hej. Toto nepatrí vôbec ku nám. No a tam sa vlastne dávajú dokopy to nejaký proces. Všetci, ktorí sú zúčastnení, 150, 200, hej, keď je našich, a vlastne vytvára sa, spustí sa kanál a v tom sa dá programovať, čo sa má stať. Samozrejme, so všetkou zodpovednosťou, ale to preto by niekto mal prejsť cez to. Pretože napríklad už keď sú piati, ale že sú v stave tu a teraz, že môžu, majú mysl, tak aj majú, keď je čistý kanál, už môžu konať a žiadať niečo v mene národa, hej, a podobne. Čiže to je to, čo som hovoril. My máme okolo seba kopu takých, ktorým sa nepáči. Raz toto, raz tamto, raz hento. Zaplňajú tým internet, posielajú to, ale vlastne oni posielajú iba negatív. A koľký rozosielajú to, ako bude mať svetlú budúcnosť, čo nás Slovanov čaká, ako dobre sa to bude žiť našim deťom, našim vnúkom, vlastne bude to naša zem. Koľký robia také veci? Nie, oni si rozosielajú negatívne veci a vlastne my tým ich vyvádzajú do realizácie. Lebo tie tvary nemajú živatmu. V tomto vesmíre platí, že realitu môže vytvoriť len ten, kto má živatmu. Ale to znamená, každé slovo záleží, lebo ja to teraz preženiem, keď poviem, ja som debil, berem späť, ale koľko rád si také veci povieme do dňa. To sú rozkazy, potom sa nedivme, že máme také osudy a toto sa deje, keď my takéto programy robíme, lebo treba vedieť, čo to je sila slova, ako to funguje. Mm-hmm. Čiže to je celá škala tých vecí. No a koľko je, akých proroctiev, viete, proroctvo kráľa Davida, hej? Príde Mašach, Mušach, či ak to oni volajú, všetkých pokorí, ostane vyvolený národ, hej, potom svetová vláda má zase svoje plány. A aké plány máme my? My žiadnych týchto plánov, všetky prostá sú v podstate zostavené plány, to je mechanizmus, tak sa to robí. Zostavené plány niekoho cudzieho, kde sme my na najvyšš tak spotrebný materiál. A zostavujeme nejaký mentálny plán my ako Slovania? Preposielame si katastrofické informácie, tento, tamto, hento. A my sme tí, ktorí ho môžu robiť a on sa môže zrealizovať takto, hej? Lebo keď sa naplní kritické množstvo, ktoré má byť, my sme stvoritelia. Nie, tu kopuje takých, čo už to je až závislosť na tých negatívnych informáciách. Len ten mechanizmus by som vysvetlil, to už by som asi dneska zachádzal ďaleko, jak to funguje. To je veľmi nebezpečný mechanizmus. Prečo nerozosielame, čo chceme, aby bolo? Lebo ja musím poznať bod B. Hej? To je toto. Kto pozná bod B? Kde sa chceme dostať? Toto nechceme, tamto nechceme. Zajtra nebudeme chcieť toto, hento. Hej? Ale obyčajná navigácia, keď chcem odtiaľto ísť napríklad do Popradu na nejakú ulicu, keď ste tam neboli, tak si to musím hodiť. Prípadne štát, mesto, ulica, podobne. A tak ma tam navigácia dostane. A my čo si rozosielame? Hej? To je teda mnohí. Mm-hmm. Toto, čo nechceme, ale... A vieme všetko, čo nechceme. Živené tými médiami, živené... Dobre, a to ide o to získať kontrolu nad... Lebo matrica je na 6. dimenzii umiestnená, ona je vlastne prepojená, to je gregoriálna štruktúra. A keď to naivný človek zobere... A to sú stiačky asi. Okay. Keď to naivný človek zoberie niečo na spracovanie do 6. dimenzie indukcie, to prechádza do 7. a na egregore je stále veľa našincov zapojených, tak vlastne šíri túto vec a tým, že ju začne, tým sa vlastne vytvára zároveň aj karma, začína sa skracovať život a realizujeme našou životnou energiou tú cudziu vec, ten plán, ktorý nám podal. To treba zastavovať a nie naopak. No, ako si my, Slovania, vieme spraviť nejaký náš plán budúcnosti? Tak to už riešime na tých seminároch. Aha, že tam... To už potom môže robiť každý sám, ale to už by... Áno. To nám treba viacej toho. Takže vy hovoríte, že 3-4 krát do roka sa robí veľký seminár. Podľa toho, jak to príde. Hej. A potom robíme aj taký týždňový festival. Aha, v lete alebo v lete, tak? V lete, hej. Už sme mali druhý krát tohto roku. Aha, takže bude tretí teraz ročník. No tohto roku, hej. Áno. A aj keď bol taký COVID, kadejaké, tak aj z Ruska to boli. Aj Ukrajinci normálni chodia, hej. Kto je človek, je to jedno, jak to je. Uh-huh. No je to, z Bulharska chodia, z Grécka. Tak bieli, čo žijú z Nemecka, tak no, to sú väčšinou Rusi, čo žijú v zahraničí, ale v podstate toto je spájanie národov. A Česi ani nehovorím, tiež chodia aj. Ja som to nedopovedal, vlastne to ma veľmi teší, preto je jedna z vecí, prečo stále robím, že my si tu nadávame, viete, východňari na západňarov, západňari na východňarov, Slováci na Čechov, Česi na Slovákov, skočnosti, to nie my, to tí, čo nás vedú,
tak toto huckajú. Hej? A my kdekoľvek robíme semináre, či je to západoslovenský kraj, či stredoslovenský, či východoslovenský, alebo v Čechách, tam prichádza normálny, taký prichádzajú, jak sme my. Čiže ja sa nebojím o budúcnosť, ale či nás bude 10%, neviem. Hej? Ale, masa, ale to je jedno. Každému človeku je to dostupné, každý človek má možnosť sa s tým oboznámiť. Najprv sa musím oboznámiť, potom môžem ísť ďalej. Ja musím zistiť, čo je bod B. Lebo inak sa motám v cudzích projektoch. To nie sú prorostva, to sú ich... To sú v podstate štruktúry, na ktorých, do ktorých vkladáme my tým, že sa tým zaoberáme našu životnú energiu. A tým pádom ich začíname realizovať proti sebe. No a keď chcem byť teraz, akože, že začať sa tomu venovať, akú literatúru prečítať, alebo asi, čo? Asi žiadno, treba ísť na seminár. No máš, že na seminár, hej, že to je hlavné, pozrieť ako si nejaké vaše videá. Jeden by trebalo, tak tie videá... Ja už uznávam dneska, keď na to tak pozerám. Ja som začal v roku 2008 nejakým tým klasickým slovanstvom a tak ďalej a uznávam, že keď to dneska niekto chytí, tak asi sa to nečítajú ľahko tie články. Preto to osobne vysvetľujem. Aj tú bukvicu, aj tieto semináre. Mm-hmm. No, nechceme sa robiť múdri. Ja som aj knihy napísal o tej bukvici, aj keď už medzi tým sa to zase niekde inde dostalo, ale to je živý proces v podstate tým, že energia schádza a vlastne ja som povedal, my stále ideme do väčšieho a väčšieho žiarenia, čiže každý deň niečo si nové, môže byť to. Ako náhle vám niekto povie, že je to presne tak a dá to do podmienok 1A delené lomené 2 a podobne, tak to už je, jak povedal Bruce Lee, každý fixný vzor sa nemôže vyvíjať. Mhm. Alebo je fixný, hej? A čo sa zastaví, to je zaznáčiu, že je kozacké, to príde k úsmrti. Život je pohyb. Nekonečný, vesmír je proste taký. No? Treba sa vyvíjať a no. Pohybovať a stále niečo robiť, hej? No a parazitom to netreba, samozrejme. Tým ide čo najviac zaplniť priestor a žiť na náš úkor. Hej? No prečo politici sú takí, akí sú, hej? Prečo nikto z nich není otvorený, hej? Ja si myslím, že máme teraz dobrého premiéra, samozrejme nehovorím za ostatných. Ale poďme zase keď už do toho, tak poďme do slova, hej. Poli je čo? Človek. Politika, hej. Poli je jak poligamia, politeista, to je množstvo, hej. A tyka je druh pohybu. To nie je iba svastika, ako hovoria. Kalenetika, gramatika, fyzika, čiže to je určitý druh pohybu, hej. Mm-hmm. Čiže množstvo pohybov, každý svojím smerom. Politika nie je naša záležitosť. Dobre, teraz je to v stave, že treba v tom žiť. My máme iný systém riadenia spoločnosti. Takže nie, tam každý svoje záujmy riadi. To je na tom, že prečo si aj my volíme takých ľudí, ktorí nemajú skutočný zámer, že napredovať aj s našim národom. Ja si myslím, že terajší premiér Fico, že je dobrý človek na dobrom mieste, zodpovedá to aj tomu prorostvu indickému. Neznamená, že vie tieto veci, ale umožňuje, aby sa stabilizovala situácia v národe tak, že môže národ teraz na tomto pracovať. A potom máme tu samozrejme, ešte možno treba povedať, že existuje tzv. Privilegovaný národ. To je, by som povedal, parameter alebo definícia z medzinárodného práva, aj keď samozrejme málo kto vie, že to vôbec existuje. V 19. storočí bol Británii niekoľkokrát asi premiér Benjamin Disraeli sa volal. Myslím, že 1836 zaviedol zákon o privilegovaných národoch. Ten zákon hovorí o tom, že keď v nejakom národe sa nevedia skupiny dohodnúť medzi sebou, stále sa hádajú, nenávidia a podobne, tak musia, v zmysle medzinárodného práva, uvoľniť miesto privilegovanému národu, ktorý ich môže riadiť. Takže keď sa na to pozrieme, či je to spoločnosť, ak sa vytvorí kopok nejakých skupín, ten nenávidí toho, ten tamto, a to sa ľahko zdôvodní, však to stačí pozerať správy. Videli ste tých, čo sa volajú vyvolení alebo privilegovaní, že by na seba nadávali v médiách? Neviem definovať, že kto je vyvolený a privilegovaný. No tak máme takú prezidentku, máme takých, hej, tých, čo to agresívne Slovensko, alebo jak by som ich nazval a podobne, to je taký môj názov, hej. Oni na seba nenadávajú, pretože by potom nesplnili by ten paragraf, takže majú právo sa riadiť a my, keď sa budeme medzi sebou hádať, my nemáme ani právo riadiť spoločnosť. A vlastne, ako má vyzerať ten, kto je zodpovedný za ostatných? To je zase, môžeme ísť cez bukvicu. Existuje výraz sovokupnosť, hej? To je v ruštine aj v staroslovenčine, znamená dostatok všetkého, vnútorná dostatok. Od toho je tzv. Kopné právo. To nie je, že kopa príde kadejaka na 300, to je vlastne len určitá fáza vývoja rodového práva. V rodovom práve, alebo teda v kopnom práve, právo riadiť spoločnosť, teda byť vôbec zvolený, má tzv. Kopný muž. Hej? A to je vek, to zase je, to je bukvica M, mysleť,
je 40. A bukvica N, náš, to, čo je naše, teda ako, ako písmeno, je 50. Čiže u nás, v našom ponímaní, do politiky, ak to chceme nazvať, mohol vstupovať len muž, ktorý má minimálne 50, pretože na úrovni 40. Takže rokov, alebo? Áno, na úrovni 40. To je bukvica, hej. Tam sú, tam sú obrazy, hej, v tom. Proces myslenia v našom ponímaní začína u 40-tníka. Možno je to také divné, ale ako to nie je nič na tom, keď máme žiť 144 rokov. Hej? Uh-huh. U tých parazitov začína v 12 rokoch, lebo oni vedia, ako čo najskôr je. Proste tam sú celé súvislosti kolo toho. Čiže 41, 42 podobne. U mužov to začína v 45-ke, už jen kolo 40-ky. A až keď prejdem to, že viem mysleť, viem, čo to je myslenie, tak môžem ísť do toho, že viem, čo je naše, čo patrí našim predkom. To sú 50-tníci. Takže Fico už patrí do tej kategórie a keď tu máme takých kadejakých, čo ešte ani 30 nemajú a chceli by riadiť, no tam sú ďalšie podmienky v tom kopnom Balborovnom práve. Mal by mať vnúkov, hej, tak dneska aspoň nech má deti, hej. Mal by byť narodený na tejto zemi. No si zoberte, máme kadejakých odborníkov, už dneska aj kadejakých reportérov. Toto robte, tamto robte, ale keď sa mu dá čo do babre, tak sadne do drahého bavoráka, zoberie milenku a ide do haja. A čo tí, ktorí tu ostanú? Čiže to musí riadiť ten, ktorý je v našej tradícii doma, nie nejaký privilegovaný, len za to, že vchádzame do tých pascí a navzájom sa hašterime. Hej? To je pasca. Treba získať kontrolu nad sebou, hej? Nad vlastnou. Zase sme len pri mysli. A zapamätať si, že sme tu 50 000 rokov geneticky. Hej? A my máme povinnosť teraz preniesť. Tí, čo sa teraz zainkarnovali, majú povinnosť, to sú tí, nie že my sme druhorady, neviem aký, to sú najlepší, ktorých naše rody boli schopné materializovať v tomto veku, ktorom je prechod, a majú povinnosť previesť rody do zlatého veku. Čiže zlyhanie teraz znamená, že jeho rod sa nemusí dostať do zlatého veku a to môže byť likvidácia nie iba na úrovni fyzického tela. Hej? To môže na Zemi skončiť taký rod. To sú rozkodovania. To znamená, strašné. Že Slovanstvo potom má akože úžasný systém, ako si zvoliť tých správnych ľudí, len ho nemáme implementovaný. No tak áno, lebo nám cudzinci nás riadia. Takže teraz úlohou by malo byť jedno, aspoň ako ovplyvniť politiku štátu, že implementovať nejaký takýto systém, hej, že to a môžu ženy do politiky? Kopný muž riadi spoločnosť, hej? Keď je potrebné chytiť zbranie a ide brániť. Ďalšia vec, no, potom máme tu ešte jedna taká vec, ktorá mi prišla. V podstate my sme riadení nie formou štátu. Štát prišiel až s nástupom, s príchodom kresťanstva. My sme riadení državou. Tak to je náš systém. Je to država, to znamená, že je to, čo drží na moci rodov. Hej? To je tradičné naše zriadenie. Hej? My sme mali državy, nie štáty. Štát je riadený na kresťanstvo. Hej? Teda v podstate na náboženstvo. Rod na silu rodov. Država nemala vojsko žoldnierske. Kým bola pri plnej moci, kým fungovala mozog, nebolo žiadna trvalá armáda, že ju platíme, neviem čo. Ale všetko bolo organizované v štýle občin. Občina to nie je to, jak si dneska myslia rýchlo, že dajme sa dokopy, ja budem predseda, ty podpredseda, začneme deliť toto a tak ďalej. To sú také minimálne veci. Občina je vojenská organizácia v prvom rade, ktorá zabezpečuje základnú jednotku existencie državy. Inými slovami, keď sa narodia deti, do 12 rokov sa vychovávali tradične spolu chlapci a dievčatá. V 12 rokoch sa prechádzalo obradom menorečenia. Toto v podstate my môžeme dneska nahradiť metafyzikou. Aj teraz už nie je to čas na tie veci, ktoré boli za noci Svaroga. V 16 rokoch chlapci odchádzali, do kozáckých rodov sa to udržiava niektorých dodnes, hej. Odchádzali ku armáde, ku kozákom, teda ku tým, ktorí slúžili na hraniciach, kdekoľvek sa mohlo stať, ale neboli púšťaní do bojov na 5 rokov. Čiže do 21. roku sa oboznamovali s disciplínou, s poriadkom, čistotou, so zbraniami, taktikou vedenia boja a podobne. V 20 rokoch ho pustili naspäť. Mal povinnosť založiť rodinu, pretože musí mať potomka. A potom stále, neustále v tej občine, v tom spoločnosti prebiehalo pravidelné cvičenie. Inými slovami, keď napríklad zrazu prešiel niekto cez hranicu a začal, ja neviem, páliť dediny a podobne, keď v noci ataman alebo kto zapískal, v tom okamihu všetci so zbrojou nastúpili, či to bola družstvo, čata, rota, každý vedel, čo robiť, vedeli, aké sú miesta, išli do boja, išli brániť. To je država. Hej? A dneska si zoberte, no, ložia sa na kolobežkách v krátkych nohaviciach, to je, aký je to vojak. Hej?
Ako to je vôbec iný systém myslenia, lenže teraz ťažko cesto ísť, teraz nám treba sa nachystať na ten prechod, lebo to všetko príde. My to na kanáli máme, my to vieme dostať tieto informácie naspäť. To je teraz, to je dobre na tom veku. Zle je to, že to bude posledná šanca. A kedy bol naposledy tento zlatý vek na našej zemi? No to je 26 tisíc ročný cyklus, hej. Takže aha, pred 26 tisíc rokmi? Nie, to nebolo až tak ťažko. Vyzerá, že to je zase iná kapusta, hej. Vyzerá, že tá vojna, posledná fáza vojny zrejme prebehla v roku 1848. To bola jadrová vojna, potom došlo k vyhľadzovaniu pamäte a potom nás dostali do tohoto terária, hej, kde nám riadia mysle. Sú pozostatky po tejto vojne napríklad vidieť kade tade aj u nás, aj v hocikde zahraničí formou napríklad tých, hovorí sa tomu, tartárskych budov? Aj, áno. Takže, však pozrite, no ja nie som Bratislavčan, ale v Košiciach dokonca v malom Kešmarku nájdete miesta, kde ten, na čo robili, akože boli také hlúpi, že robili 5-7 metrové stropy hore. Hej? Čo ako nevedeli, že to treba vykurovať a ešte pod Tatrami. To sú také veci, ktoré, a to nie je len to, hej, sú jazera, ktoré sú po jadrovom bombardovaní alebo podobne. To, je to proste inak. Hej? No a aj to, že nemáme, povedzme, ideálne zdravie, jednak je to dané tým, že nás ťahajú energiu, hej, a my ešte ju dodávame. A jednak my treba chápať, že my sme svojím spôsobom mutanti. Naši predkovia prežili jadrovú vojnu. Hej? Samozrejme, došlo k vymazaniu dlhodobej pamäti a podobné veci. Takže a to je otázka, ktorá sa tu odohrala, táto vec maximálne pred 150-180 rokmi. To nie je 1000 rokov staré. Takže 180 rokov dozadu bola atomová vojna na našej... Posledná atomová vojna už iba 180 rokov dozadu? Áno. To je všetko vec vymazania pamäte. Veď, pozrite si... Budovy tu sú všade naokolo. No neviem, čo ostali? Neviem, či to budú pozerať diváci, či to nemyslia. No to už je na vás. Áno. V podstate dá sa aj dať nejaká paralela. Hej, v Indii britský a anglický archeológ Evans, myslím, nejak pred minulom storočí objavil také ako Harappa alebo Mohenjo-Daro. Hej. To sú obrovské miesta, kde sú tisícky mŕtvych žien, detí, ktoré už sám povedali, to sa nedá inak vyjadriť iba tým, že bola jadrová vojna, hej, lebo ani jeden šib, ani jeden zlomený meč, ani nič, hej, čiže nemôžu byť tisícky žien, deti, tak ich padli v jednom smere pohádzané, jednoducho to... Ale jak je možné, že naši predkovia, to je iba v podstate, ja neviem, 20, 10 generácií dozadu, alebo 8, hej, aby sme mali 180 rokov, takže to by sa asi ešte nejaké záznamy ostali. No a prečo sú záznamy, povedzme, iba v matrikách len do nejakého 18. 19. storočia? To sú všetko veci prepojené, ale v knihe Múdrosti Perona sa píše o plyne, ktorý sa volá Ciran, ktorý sa používal, akože mimozemšťania, keď dochádzali ku nám, tam sa to opisuje, tak používali plyn, ktorý vymaže dlhodobú pamäť. Inými slovami, neviem presne, ja vám neviem povedať, čo to je, ale... Predstavte si, že je nejaká dedina, kde chlapi, synovia, muži odišli na vojnu. Ja ten mechanizmus, to by som zase asi dneska, to je, by som možno niekedy inokedy vyberal. Na vojne my mali ten problém, že my sme urobili ten problém minulosti naši žreci, že sme vedeli zo starých záznamov, že jadrová vojna je strašná vec. Však Mahabharata a tak ďalej sa o tom píše. To boli aj iné spisy, ktoré to je. Tak my sa rozhodli to poslednom dobe, že naše armády nebudú mať jadrové zbrane. No a tá druhá strana si tie druhé zbranie nachystala, pretože z tých predchádzajúcich vojen ostali v kadejakých jaskyniach, chrámoch indických, na Sibíri a podobne. No v podstate boli sme vlakaní do pasce a naše dve veľké armády, Tartárie, hej, boli zničené jadrovým útokom, úderom. No a potom prišli tí, čo sa hrali na križiaku a bojovali akože proti Slovanom. Hej. Ale to dobíjali tých, aj to bolo ťažko, čo ostali mladí chlapci, ženy, starci a podobne. Hej. A ešte sa používa, to sa hovorí o tom v knihe Múdrosti Peruna, plyn, ten Ciran to nazývajú naši. Je to niečo, ktoré sa pri vysokej teplote, povedzme, urobí sa niekde pred dedinou nejaký, ja neviem, je to ja tak berte, že to ja to len tak si nejak som vyložil z toho, čo som počul, nejaký riadený malý jadrový výbuch na nejakých horninách, vytvorí sa nejaká jak hmla, tá plivom vetra prejde cez dedinu a tam stratia pamäť o tom, že pred týždňom odišiel muž do vojny a podobne, čiže nebudú akože blbí, jednoducho mali zablokovanú pamäť, na plus ešte matrix za to všetko sa robilo. Čiže to je, a však napríklad pozrite si film 1899, ne?
Pozrite si, to je asi 8-dielny seriál. A ten posledný, tam síce to nazývajú Cyrián, alebo tak nejako. Ako, problém je v tom, alebo výhoda je v tom, že oni, tie pravidlá hore sú také, keďže to hore riadia svetlé sily. Oni musia dokázať, že my sme hlupáci a nemôžeme riadiť samých seba, lebo by to došlo ku katastrofe, hej? Takže oni nám v každom filme, aj v každej situácii, najčastejšie vo filmoch, ale nám dávajú vedieť, ako je správny stav veci. Ale od nás záleží, či vieme, o čo ide, pretože oni si tým splnia tú oznamovaciu povinnosť. Hej, to sú také zložitejšie mechanizmy. A my, keď si myslíme, výborný film, a potom ide vonku. No, rozumiete, treba ísť do vojny. Hej, napadol nás nepriateľ a mládež pije energetické napoje, vozí sa na kolobežkách, aj v šlapkách a v krátkych nohaviciach. A oni, magovia, no, môžu títo riadiť krajinu. Tam hore povedať, bohužiaľ nie, hoci sú naši, hej. No, možno som to prehnal, ale je to tak. Ale chápeme to, jasné. Čo je to moda? To je to, že kto si nám hovorí, čo treba robiť, hej. My nie sme napojení na vlastný kanál. A naša kultúra bez vlastného kanálu je nič. Potom len môžete mi veriť, nemusíte, hej. To sú vaše veci, hej. No ale my toto práve, ak to kontrolovať, tie informácie, to preberáme. No a je možné, že akože príde tá doba, kedy sa odhalí táto história, že akože ľudia tomu pochopia? Tá doba je už tu a zase hrá so slovami. História, to je istory. História, prepis podľa Tóry, teda podľa piatich kníh Mojžišovi. A potom je dejiny, to sú dejiny. Uh-huh. To máme zase len my, západní Slovania. Aj. Oni majú len históriu. Aj Rusi majú históriu, aj Angličania majú históriu. Aj. Dejiny a históriu máme my. To ostalo tu. Tu bola Rus, tá niekdajšia. Aj. Tartária bola tam, kde je dneska Rusko. No a čo by sa muselo stať, aby to ľudia... Čo by sa mohlo stať, hej, aby ľudia pochopili, že takto to bola, že sme klamaní už v podstate? Ľudia to nepochopia. Neuvedia tomu. Nemajú na to kapacitu, to treba aktivovať to, čo sa volá obrazové myslenie. To je zase sme pri práci na kanáli s Makošou, alebo teda začiatky toho sa dajú robiť aj práce s Bukvicou, aj pri tom obrazovom písme, chápať, že čo to je. A ostatní? No... Ja keď som začínal tieto veci, už neviem, kde to bolo, mi to jeden vysvetľoval, som sa pýtal, jak je to možné, že, a to už bude aspoň 10 rokov, hej, ale sa vám pokúsim, táto pojak mi to povedal. Som sa pýtal, jak je to možné, že však toľko je toho a my by sme mali niečo robiť, ale však nevedia dookolo, však ten nevie to, ten nevie tamto. Jak môže byť zodpovedný, že urobiť nejaký prežije zlý život a potom ešte bude potrestaný, že niečo neurobil po smrti. Hej, také otázky mi chodili, možno, že aj vám to chodí, porozumie, jak to, že tie informácie nie sú, hej. No a my to vysvetlili takým spôsobom, že v podstate na rozhrani 19. a 20. storočia bola situácia, že žiadna takáto informácia nebola von. Boli sme tak uzavretí v tom všetkom, však len 1848 zrejme ukončila sa jadrová vojna, vymysleli Maďarov. Musíme povedať vymysleli Maďarov. Ale Maďari sú geneticky na tom takisto ako my. Hej, to len je Veď vlastne my sme našli... Ja som to zverejnil v jednej knihe, zákon Jozefa II. Z roku 1786, ktorý je písaný v staroslovenčine. V takej verzii, ktorú už 18 rokov predtým v Rusku knieža Šterbatov už požíval v podstate dnešnú azbuku. Čiže my máme to je v podstate, tu je veľa vecí, dokonca aj dôkazy už nachádzame. Hej? A čo som začal hovoriť? O tých Maďaroch. V tej preambule zákona on, císar, Jozef II, nepozná Maďarov, ani Maďarsko, ani Vengrov. A to je rok? 1786. No ale akože, takže týmto spôsobom postupne akože vymazávali, alebo to ešte bolo pred tou vojnou? To bolo trošku komplikované, no ale takto, čo som sa povedal, takže nebola vonku informácia už na rozhranie 19. a 20. storočia pre verejnosť. Bolo niečo v cirkvách, lebo všetky cirkvi, čo sa odvolávajú na Bohu, na tie, ono každá pracuje s nejakou formou energie, lebo tu zostupuje tvorivá energia, nie každý je schopný podľa toho, jak sa vie dostať do rezonancie zachytávať. My máme právo, lenže keď máme blbé myšlienky, ide vedľa, hej? A potom nám ju berú. To všetko riadi mysel. A dačo bolo u takých, ako Slobodomurár, Rozenkrciano a podobne, no a v podstate iné nebolo nič, hej? No a teraz... Prišla situácia, že bola prvá svetová vojna, to bola akože taká veľká vojna minulého storočí veľká a bola situácia, že za krátku dobu milióny duší odišli na druhú stranu. No a aj v našej mytológii sa opisuje systém tajemný trojstupňový súd, hej, keď sa vyhodnocuje, čo sa vlastne stalo, prečo tam prišiel a bolo obrovské množstvo duší, ktoré prišli a reklamovali, ale veď my sme nič nevedeli, že môžeme toto, môžeme tamto, kto vedel o karme, o takých veciach. Nebolo to vonku, hej.
No tak usúdili tie sily, ktoré robia tú kontrolu, že áno, máte pravdu, tak ich veľmi rýchlo pustili do ďalšej reinkarnácie. Možno, čo nebýva zvykom, ale už v 20. rokoch boli, možno už hneď po vojne, hej, ako po 18. roku, začali vychádzať vonku. A začali vypúšťať vonku informácie, ktoré boli vtedy len u tých slobodomurárov a každého. A potom ešte bol jeden experiment urobený, bolševický, na overenie týchto vecí. Ten spočíval v tom, že či je schopný, preto bol schválený tam hore, lebo tu nič nemôže byť bez toho schválenia. Druhá vec, že keď my sa zapojíme do toho schvaľovania a je proti nám a nevieme, o čom je, ako tam, treba povedať, že magovia a tí kabalisti, čo proti nám, nerobia nič bez toho, že by to hore neschválili. Problém je zase v nás, že my nevieme, o čom je reč. My musíme sa, no nemusíme, každý ak chce. Hej. Bol preto schválený ten proces, lebo cieľom bolo dokázať, či môže človek bez toho, že by sa bal hnevu Boha a to, že bude v pekle po smrti, konať čestne a šlachetne. A vlastne ten systém bol, no, tie prvé myšlienky, lebo tam to bolo potom šťastí zneužité, hej, a zase tými privilegovanými. V podstate môžeme na to pozrieť tak, že socializmus bol schopný vykonať človeka, ktorý bol čestný, u nás porazil fašizmus, postavil na, ešte pre Československo, Slovensko, postavil veľké, však vlastne ten ťažký priemysel a všetko to bolo socializmu postavené. A nebal sa Boha. Čiže ten je možné, to znamená, to nezáleží, toto je hlavný dôvod, prečo bol zhora postený ten experiment. Ale skrátka hlavné je to, že... Takže komunizmus bol experiment, aby sa preukázalo, že človek môže aj bez viery v Boha, áno, v peklo, áno, konať bez dobro. Strachu z toho, že bude zle. Hej? A okay, vlastne to sa ukázalo, veď to naši, áno, veď dokázali, moji rodičia, moji starodičia, vybudovali to, čo je to, čo teraz robia, no už to sa nedá. No, áno. Dobre, no nebudeme toto rozoberať. Hej? A odtedy začali vonku vypúšťať informácie. To je napríklad, sú energie a dajú sa riadiť. Hej, to, zastaviť sa to nedá. Tak oni musia pozapájať veľa falošných svetiel, aby sme nenašli to správne. Takže naše správne je iba v našom. Hej. Sú iné, sú kadejaké jogy, sú či kungy, neviem čo, ale to nie je naše. Hej. Áno. To bolo kedysi naše, ale za 1000 rokov to prepracovali na svoj systém trojčakrový. Hej. To, či čierny, či žltý, či sivý, hej, to sú trojčakrový, ale vedia nás riadiť mágiou. Ale aby som toto dokončil, ja som to skončil. Vlastne Ananerbe a také tie veci, ko chodili do Tibetu ešte v 35. tuším, boli u predchádzajúceho Dalaj Lama a podobne, naozaj našli veľa zaujímavých vecí. V podstate, neviem, či poznáte aj ten, niekedy priebehu minulého roku, začiatkom minulého roku KGB otajnili starý spis KGB, ktorý hovorí o tom, o tých, vlastne o nálezoch Ananerbe, čo skonfiškovali po vojne, keď v Berlíne NKVD, keď dobili Berlín, tak tam sú veci, ktoré toto potvrdzujú, ale to je z roku 1935 písané. No, ale čiže začali sa dávať vonku všetky informácie, to je to, čo chcem povedať. Takže dneska je ten stav, to je dôležité vedieť, že všetky informácie sú von. Všetky, ktoré sú potrebné na zvládnutie. To, že to hovorí jeden, to druhý, to tretí. Čo mi chceli tým povedať je to, že odteraz nie je možné povedať na druhej strane, že nevedel som. Nebude to teda rešpektované ako ospravedlnenie. Lebo neznalo zákona neospravedlňuje. Presne tak, hej. Tak. No, možno to povedať takto, že možno trošku divne povedané, ale je to vlastne tak, že je vonku, človek si vyberá, či bude brať to, alebo ono, či sa bude motať a či ten vývoj, ktorý považuje za hlavný, je to, že hovorím, starať sa o ovečky, kozičky a podobne, čo samo o sebe nie je zlá vec. Ale keď si niekto myslí, že to klasické slovanstvo, že to slovanstvo jedine je to, že chodím v tých oblekoch, krojoch vyšívaných a podobne, to by vlastne znamenalo, že to je popieranie toho, že sme tu prišli na kozmických lodiach. Hej? Tak to sú naši predkovia. Áno, boli kadejaké fázy. Však aj u nás sa po vojne nežilo, kto vie, ako dneska. Hej? To je jednoducho normálny cyklus. No, tak adekvátne sa treba chovať stále. Sú nejaké pravidlá, akože ako máme, hej, v katolíckej viere, hej, že desatoro alebo 7 smrteľných hriechov? Ich je 9. To je zase... No to by som povedal, to je na inú kapitolu. My máme kony takzvané, hej, to sú tie pravidlá. V podstate sú vesmírne kony, tie sú tiež štrukturované podľa toho, na jaké úrovne sú kaskadované, by som povedal. Kon je pravidlo, alebo to sú pravidlá, ktoré stvoriteľ použil, keď tvoril vesmír. Čiže porušenie vesmír, alebo ten dozorný systém celý, ten jemnohmotný, čo je nad nami, nemôže tolerovať porušenie ani jediného konu, lebo porušenie čo len jedného konu by znamenalo likvidáciu vesmíru.
Áno, zdá sa nám, že niektoré veci, že nám škodia a tam hore sa nezasahuje. Lenže pokiaľ my, aj keď napríklad medzi tými 7 ťažkými hriechmi nie je napríklad 10 prikázanie a ani jedno nehovorí, neoklameš. Nie je tam také. Čiže klamať môžu. Klamať nie je hriech u kresťanov. A ja keď niekoho oklamem, tak vlastne dosiahnem to, čo chcem. To, že tam sú nejaké ďalšie hlúposti, to ma nezaujíma. Čiže to je to v podstate. A ja keď uzavrem dohodu, niečo potvrdím, či už vo sne, či to bolo v minulej reinkarnácie, či spolu v spánku, keď, no to sú zase tie stavy, ako to rozpoznávať, že ako nás chcú programovať, alebo v klamstve podpíšem. Dneska je toho veľa, však idete na Google a pomaly furt vás pýta, dajte toto a vy neviete, čo tam všetko je. Vy keď súhlasíte, že hej, o čo im ide, oni ťahajú životnú energiu a potenciál, lebo to je pre nich tá nebeská mana, hej. Ale my tým pánom si vždy skracujeme život. My si vždy spúšťame program sebadeštrukcie, keď nám niekto bere našu životnú energiu. A oni nám vedia brať akože životnú energiu aj... Presne tak to berú. Takýmto spôsobom, že to... kliknem na niečo? Áno, áno. Lebo keď idem ďalej a tam malinký písmenko je napísané, ale za to dávaš svoju dušu, tak to platí. Čiže tam hore nemôžu, lebo prvý základný kon hovorí, nikto nemá právo ovplyvňovať rozhodovanie iného človeka. A keď ja som v nevedomosti, v hlbosti, v blbosti, v čomkoľvek podpísal dohodu, tam hore to berú ako sväté písmo v úvodzovkách, hej? Čiže stáva sa, že áno, zdá sa nám, že neplatí, ale hovorím, tam je veľmi veľa tých súvislostí, čo treba poznať. No a potom ešte je to, čo vymysleli politici, a to je to, čo je zákonom, a voláme zákon. To už je na papieri a to už je relatívny pojem, lebo však to vidíme sami. Kon je nemenný, zákon je už zákonom, to už je to, čo naši predkovia tak nazývali konanie pod vplyvom temných síl. Lebo príklad, hej, ja si pamätám ešte socializmu, tak som aj z vojny prišiel po výške, aj som ešte robil za socializmu. Keď za socializmu našli niekoho, teraz som možno trochu pritiahnem za vlasy, chodil nejaký človek, ktorý zdakade pozbieral nejaké nekvalitné oblečenie, trička, neviem čo, popredal to pokutne a chytila ho verejná bezpečnosť policajti, tak keďže bol podvodník, tam mu to zhabali a jeho zavreli. No dneska je to podnikateľ, hej, v úvodzovkách. A čo sa stalo? Čin je ten istý, len postavili, skupina poslancov sa dohodla, že od dneska to nie je trestný čin. Čiže urobili zákon, oni zašli zákon, nie sú v tom kruhu pôsobenia. Aj to, aby sme si... A zákon patrí ku politike. Uh-huh. Kon ku države. Hej? A ku kultúre. No, neviem, tak nejak. A ja som to pochopil, Áno, takže 9 vytvorili konov. Vytvorili si zákony a vlastne podľa toho to sa to teraz riadi. Ich je vlastne... No, to sú tých 7 hlavných hriechov, ich je vlastne 9. Tam je ešte klamstvo a strach. A tie tam nedali, akože... No nedali, lebo tým nás riadia, hej? Mhm. Uh-huh. To treba zase vedieť, akým spôsobom to funguje, ale hovorím, to sú už, no, to robíme na víkendových seminároch, čiže jasné. To sa nedá takto, hej. A tam sa to aj prakticky vykonáva aj s tými, kto tam teda príde s účastníkmi. OK. Dade nám to chytá väzbu. Hej, niekde sa chytá. No a meditácie sú súčasťou. No len aj, je rozdiel. Aj seminárov, aj akože rozvíjania... No len tu je veľmi dôležité, kto vedie meditáciu, lebo je veľa obradov. Ja som tie niektoré obrady v tej štvrtej knihe som aj opísal. Hej. Nie je až také dôležité, či je obrad presne urobený, alebo meditácia, je dôležité, kto vedie obrad. Lebo kto vedie obrad, ten vedie všetkých tam, kde on chce, alebo ona. A buď to teda ide do tej školy, musíme na to pravomoc, ako to robíme my, že je to vlastne kanál do ďalekej veľkej výšky, do vesmíru, hej, do Svargy, alebo až ku rodom hore. Alebo sú to, no, možno to poviem blbo, ale ak tak pozerám okolo, tak dneska veľa tzv. Občín a týchto všetkých sú riadení cigánmi alebo židmi v krojoch. No, no kde môže viesť? Hej? No, ako, nič zlom, oni to robia dobre. To je naša hlúposť. Hlúposť je trestná. Ako z toho pohľadu konov. Hej? Uh-huh. Aj strach. Aj strach je v podstate, že nemáme sa... Však strach je dneska hlavný činiteľ všetkého. No, tam sú také tri základné komponenty, o ktorých sa odpájame na týchto seminároch. Hej? Strach to je vlastne energia minus prvej čakry vzadu. V podstate to je presunutie vedomia do minus tretej dimenzie. A v podstate to je vlastne na tých záporných aj viac ako 3, minimálne po 3. Problém je v tom, nešiel by som veľmi do hĺbky až ďalej, tom samozrejme dá sa to ďalej s tým pracovať, ale problém je v tom, že on otvára, my tým, že dostávame strach, otvárame dvierka, energetické dvierka do nášho systému, cez ktoré môžeme zdávať programy. Treba počúvať zákony, treba voliť toho, tamto, to vlastne to sú programované veci, to je matrica. Môžu to robiť, pretože my s tým súhlasíme. Hej. Čokoľvek urobí parlament, ak sme boli na voľbách, to je jedno, čo sme volili. Hej.
ten mechanizmus je asi trošku viac rozpracovaný, tak vlastne majú právo robiť. Potom sú, to je ten problém, že strach slúži na to, aby do nás vkladali programy, to ako keď nejaké ovladače dávate, keď robíte v počítači, no a potom to samozrejme operačný systém využíva. Ak tie ovladače nie sú, že nemám strach, tak nemajú čím riadiť, to je prvá vec, hej. Nemajú ako otvárať. No, to je metafyzika, hej. Potom je to, čo voláme obidy. No, to je také tiež prípad dobrého slova, lebo ja som začal chodiť do... Ja som na strednú školu nastúpil v 77. Takže to už... Ja som ešte v 70. roku, keď sme mali taká preučka slovenského pravopisu, viete, v školách to bolo. Tam ešte napríklad boli také slova ako obida, revnosť a podobne. Dneska sú to ako, že... Kto si to vyškrtol, hej? Čo je to? No napríklad je revnosť a je, aby som povedal príklad, to nie je to isté. Je revnosť a je žiarlivosť. Hej? Jedno je to, čo cítim voči partnerovi a partnerke, a druhé je, povedzme, zavidím mu talent, zavidím mu peniaze. To nie je celkom žiarlivosť, to je iný druh frekvencie. Hej? Potom máme láska a ľúbosť, to ešte na Slovensku ostalo. Láska je to, čo cíti partner k partnerke a naopak. Ľúbosť, hej? To je zalúbiť sa. A láska k psom, k prírode a podobne. To tiež nie sú tie isté veci. Hej. A potom obida je, jak by som to povedal, to je taká, že sa urazím na niekoho, že nenaplnil moje očakávania, ale on to nevie. Uh-huh. Hej. Čiže ja si myslím, že moja žena nemala robiť toto, alebo on nemal robiť to, šéf mal mne dať plat, ale ja som mu to ani nepovedal. Hej, to je ten problém, že to nie je úmyselná krivda, to sa nedá tak navrhnúť, čiže to je stav. Ten stav je veľmi dôležitý, preto ho aj vyškrtli, preto, lebo keď som v stave obidy, že niekomu som, to je vlastne som urazený na čosi a ten druhý ani ale nemá poňatie o tom, on nezadal vedomý podnet na to, ani mi nič neurobil, hej. Tak sa začínajú blokovať, vytvárať také hrče, energetické zluky vnuka a bránia prechodu energie, čiže tá energia neprechádza cez mňa z hora na dolu. Čiže to sú veľmi nebezpečné veci, no. A meditácie pomáhajú odblokovávať a potom, vlastne takéto niečo. No lenže to treba na sebe aj pracovať, aj, lebo čistota je stav dynamický. Áno, robia to. Môžete, stade prijete, budete do nuly vyčistení. Ale nestačí raz za život si umyť zuby, nestačí raz za život ísť na záchod a podobne. Čiže keď na fyzickej úrovni musím robiť toto, tak toto tiež treba robiť často. Áno, vieme toto, už to je veľa, že to vieme urobiť do nuly, ale nie, ja to nemôžem urobiť. Aj. A potom ešte je tretia zložka. Aj prvá je strach. Hovorím, otvára zadné dvierka, že môžu do nás otvára port, cez ktorý nás môžu programovať. Hej? Lebo sme v nízkej úrovni a tam oni majú prístup, keďže sú nad nami v takom prípade. Hej? Lebo strach znamená, že som maximálne na tretej dimenzii. 1, 2, 3, minus, hej, dokonca. Potom je obidy, to znamená, vytvárajú sa bloky, energetické zluky, ktoré bránia prechodu energie. Nemôžem si ho osvojovať, no tak to ju bere. Hej? A tretie sú hriechy. Ale hriech nie je to, čo vypisuje kresťanstvo. Hriech je to, z čoho sám seba obvinujem. Problém je v tom, hlavný, nemal som to urobiť, nemal som tamto, toto, to sú tie veci, ktoré si my dávame ako za vinu sebe, hej. U nich je ten problém, že okamžite púšťajú program sebadeštrukcie. Ako náhle idem do hriechu, toto som nemal tamto, sklopím uši, oni to používajú cez svedomie potom a nehambíš sa a toto... A vždy, keď k tomu prídeme, to ja stvoriteľ, sa budem niekomu podlizovať, nejakému bohu alebo ešte menšiemu biskupovi, len za toto je... No jednoducho to je otvorenie ventílu a ťaha sa životná energia. Čiže spúšťam program sebadeštrukcie. Čiže to sú zložité veci, tieto práca s energiami a oni dobre vedia, čo robia. Hej? Ako na druhej strane nie sú hlupáci. Ešte raz opakujem. Väčšina neznalých je v našom tábore. Aj. Ale od nich závisí, lebo už vonku sú nástroje. To je to, čo, vlastne to je to, prečo hlavne toto robím. Hej? Nástroje sú, ale nemôžem ich nikomu nanútiť. A keby som aj mohol, tak to neurobil. To už je magia. Mágia je ovplyvňovanie, minimálne porušenie prvého konu. A mágia existuje? Mágia funguje? Samozrejme, že existuje. A ešte je horšie ako mágia, to je kabala a podobné veci. Sefirotická mágia. To používajú v podstate židia a podobne, hej? Kabalistické učenie, oni si osvojili určitým spôsobom. Tak je to zachované ako, že je to ich, ale je to mechanizmus, ktorý bol pôvodne náš. Len oni nám zobrali. To je ten systém energetických také číselný systém cez energetické zásobovanie. Hej? A oni nám nechali otvorené informačné, to znamená čakry. My sa bavíme, ako, nehovorím, že čakry je zbytočná vec, ale vlastne ten musíme mať plná funkcia energetická, keď máme aktivizované a pod kontrolou čakry aj lúče číslova. Preto číslovo, to je možno ešte zaujímavá vec, lebo v Evanjeliu myslím, že
U Jana sa píše, že na začiatku bolo slovo a slovo bolo Bohom. Možno poznáte takého, bol taký spisovateľ Zekaria Sitchin, napísal tu 12. planetu a podobné veci. Ja som asi 20 knih napísal, z svojho času som všetky čítal. Neviem, či boli preložené, ja som to ešte v Amerike kupoval. A on ako šikovný chlapík podľa mňa dobre veci robil, bol Židom, ani neskrýval. Čiže vedel, poznal svoj jazyk, poznal staré jazyky, on vyštudoval, narodil sa tuším v Sovietskom zväze. V Jeruzaleme ukončil strednú školu a nejakú takú históriu a potom veci v Londýne. Čiže bol lingvista, sumerčinu, lakáštinu, všetky tieto veci, čiže sám si prekladal texty. A ja som tam párka narazil v jeho knihe na myšlienku, že nejde mu do hlavy, prečo kniha, základná kniha, aj Genesis, kniha bytia, teda pôvodu, začína písmenom B. Oni tiež majú názov, je Alef Bet, A, B, hej. Že predsa, ak je to kniha príčin, je všetko mala by za... To už je tá ezoterika, čo do toho vchádza, je teda tá práca s energiami. Nemôže byť druhá kniha začínať... Prvá kniha, ak je, začína prvým písmenom. A je to vysvetlené u nás. Je to my to môžeme vysvetliť, ako to je. Hej. Na začiatku nebolo slovo, ale bolo číslovo. Číslo je, že bol vytvorený priestor, ktorý podlieha zlatému rezu a do toho priestoru bolo vložená múdrosť naša. Hej. A oni prišli do hotového priestoru vložili iba ich múdrosť. Čiže to už je číslo 2. Jednotka je naša. To, čo bolo predtým. Aha, okay. Hej. Preto je to číslovo. A ešte raz, nie všetky slovanské jazyky sú rovnako vyvinuté, ale tie sú najmenej, neexistuje nespracovaný jazyk, aby nám bolo dneska jasné, hej? Neupravený. Hej? Ani jeden jazyk, ani slovenský neovplyvnený, ale tie jazyky, kde ostal ten most slo, sú najmenej spracované. Číslo, slovo, hej? To máme my, majú Česi, majú to Rusi, už myslím ani Poliaci to nemajú. Číslo, slovo, asi ani Srbi. Nie som si istý Srbmi, ale nie každý slovanský jazyk to obsahuje. Číslo, slovo, číslovo. Aha, OK. A to bol ten prapôvodný jazyk, hej? Tých 50 tisíc rokov dozadu, ktorý sme si vytvorili. To hovorím o energetickom učení a o systéme, ako ho my opisujeme. Hej? Mm-hmm. To robíme, to je druhý víkendový cyklus zameraný na bukvici. Hej, čiže pracujeme nielen s čakrami, ale aj s tými lučmi, ktoré sú zostavené. Lebo tie luče oni vymenili sefirotmi a tým pádom... No to je zase iná kategória. Okay. No a kebyže sa vrátime teda, že k histórii našej planéty, ako je vysvetlená, ako vznikla naša planéta v tomto učení? Tak ja neviem všetko, ale v podstate tie kozmické procesy, to sa asi dá dočítať. Tu ide o to, čo sa dialo, ako sa diala tá kolonizácia. Hej? No ešte možno to by som povedal, že to pristátie u nás v našej pedách, ako sa píše, sa odohralo pred 1,5 miliardov rokov. Pristali, kozmická loď mala nejaký problém, lebo tej bola druhá galaktická vojna, o to sa opisuje v tej knihe Múdrosti Peruna. Pristala na severnom kontinente, ktorý dneska neexistuje, to je akože Arktida hore. Pristala o 6. hodine večer a prvý deň jesene. Odvtedy je náš kalendár, začína prvý deň jesene a deň začína o 6. večer. Odvtedy je cirka 1,5 miliardy rokov. Vždy, ak sa niečo odohralo, tak sa pustil nejaký letopočet. Posledný letopočet, ktorý máme aktívny, najčastejšie používame, je 7532. Roku 1748 pristála na ostrove Sri Lanka, alebo neviem, tie je to teraz Ceylon, zase kozmická loď. To sú naše veci zachované u starovercov, je tam od kozakov, z temného sveta a vysadila tam Adama. A biblického Adama? Hej, lebo to je v podstate to bol celý mechanizmus, jak to bolo urobené. A oni pristáli tiež konkrétnu hodinu, zrejme také pravidlo vo vesmíre. A bolo to v októbri. U Židov síce som našiel tam nejaké 2 alebo 3 kalendáre sú, ale jeden z nich začína v októbri. A to, že tam bol problém, je napríklad dopísané už aj v epose Ramayana. Oni v podstate bojovali akože s opicami zo Sri Lanky. Hej? No, je to pochopiteľné, že tak je, lebo to je... Oni neznamená, to museli byť opice, ale už som to vysvetloval. Hej, buď má, alebo nemá živatmu. To znamená, ide o to, aké vozidlo riadi humanoid. A Adam je práve špecificky tým, že to je vlastne humanoid. Hej. A že to nebol človek prvý, hej? Akože z čoho sme sa my vyvinuli? Ale... Nie, on je nie človek, ale to je prvý z tých tvárnych bytostí. Prvý z tvárnych bytostí. Naša kultúra bola prastará, keď už pred 1,5 miliardu roku sme pristali na planete, hej, na Zemi. Midgard Zemi voláme. Inak, viete, je tak mapa Piri Horejsa, čo sa na ňu často odporúča. Ja by som odporúčal mapu, ja som to dal do jedného článku
davidramsey.com je taká stránka, to je americké, asi americké múzeum. Tam v 2017 roku alebo tak nejako naskenovali mapu Urbano Monti, sa myslím, bola. To je mapa z roku 1587. Je veľmi zaujímavé, môžete ju na stránke nájsť, ju môžete rozkliknúť, dá sa zväčšiť. Je tam, nie ešte Piri Reis, ale už tam je ešte, tá severný kontinent je tam normálne vidno. Keď si ťuknete na územie Slovenska, je tam napísané Rusia, Rus bola tu. No, samozrejme, pri tých prechodoch, keď jezuiti likvidovali Bukvicu a dávali latinku, tak ostalo pár prehmatov, hej. Možno, ak poznáte ruštinu, napríklad P a R sa často je chyba, hej. B a V podobne, lebo to vysie. No a tak vlastne je, že staré mesto, ktoré vždy bolo časťou Rusy, volalo sa Rosoň, dneska tam je napísané Posoň. Aha, hej? Okay. Zase to je P a R. Potom napríklad čiže Rusovce dnešné, hej? Aha. To je v podstate súčasťou čohosi úplne iného, ako tam je. Ale Rusia tam napísané je na tej mape. To je mapa, ktorú môžete oficiálne nájsť v múzeu. davidramsey.com, ako som povedal. Hej. Potom je, napríklad sa hovorí, že Beringov prieliv medzi Áziou a Aliaškou, že objavil na zákazku ruského cára, tuším, 1716, alebo tak nejako, akože holandský moreplavec v ruských službách Bering. No a na mape 1716 sa mi zdá, že to je, tam sa môže myliť pár rokov. A na mape z roku 1570 je tam. Hej, akurát sa inak volá. Hej. Uh-huh. Potom je tam to, čo je v tej knihe od Anne Nerbe, čo som vravil, čo ten tajný spis KGB otajnili. Austrália aj Antarktida sú jeden kontinent. Hej. Ešte. Tam je veľa zaujímavých vecí. No ale tým pádom, hej, že veríte, že teda, že mimozemský život existuje, existujú samozrejme inteligentné bytosti okolo nás a hrozí reálne stret našej civilizácie s nejakou takouto civilizáciou, ktorá príde akože mimo našej planety? Oni už dávno ten proces riadia. Na volanie o pomoc, ktoré robíme od roku 2010 a na Slovensku od 2018 sa prebil kanál a tam hore bolo povedané, že nás chcú likvidovať, lebo tu normálne by to už nedošlo. Na základe toho, no, možno to bude sa divné, už pred pár rokmi bol urobený výsadok, ktorý na štyroch miestach Zeme začal fungovať napríklad a začali navštevovať všetkých dôležitých tých, ktorí majú moc, hej, dneska v tomto svete. To sa dialo od niekoľkých rokov. V roku 27. decembra 2021 navštívili, verte, neverte, to už rovezia, k zdroj nemôžem povedať, napríklad Klausa Schwaba aj Putina. A už tie, nazvime ich, biele klobúky, hej. Že bola tá fáza, že prešli všetkých, dostali všetci informáciu, že takto to ďalej nepôjde. No a vo februári už začala operácia na záchranu Rusov na Ukrajine, no a zase niekde robia proti. Nedohodli sa a najviac odporujú práve tá elita americká. Takže možno čakať, že už možno koncom tohto mesiaca, ale tohto roku očividne bude asi tá, asi ja to osobne očakávam, ale tak to môže si každý robiť, asi nastane asi tako, takéto nejde po dobrom, pôjde to po zlom. Hej. Čiže reálne ten mechanizmus, áno, ten mechanizmus je spustený, nedá sa zastaviť. To nikto nemôže ich poraziť, keď o to ide. Ale že akože reálne hrozí mimozemský konflikt? Hej. To nie je mimozemský konflikt. My nie sme ohrození, nie je postavený plán na našu likvidáciu ako bieleho človeka. Práve naopak, všetko je pre našu záchranu. Lebo my sme vedická kultúra, dovezená z priestoru mimo tejto zeme. A sme opäť akože doma. Že oni budú nás chrániť, lebo my sme v podstate ich potomstvo. Nebudú chrániť, závisí od toho, jak my zareagujeme. Na žiadosť o pomoc pomáhajú, ale ako som povedal, keď to má niekto tam inak poratané, to je jeho vec. Teraz je ten problém, že vlastne v priestore od 16. dimenzie vyššie tam neexistujú podmienky. Ako v tom zmysle, že alebo také niečo, že ten je môj kamoš, ten je môj príbuzný, s týmto vybavím. Hej. Tam hore a to príde tá nová, tá nový systém dimenzie, iba príčina a dôsledok. Splňaš frekvenciu, môžeš sa nafazovať, bude. Nesplňaš, ostávaš tu. Čau. Hej. Ako to je, možno je to bolo povedané, ale už dosť bolo toho, by som povedal, toho v dobrom pripomínania. Hej. No veď aj teraz, aj táto relácia. Niekto možno to zavrie a viac nepozrie na váš kanál a niekto možno pôjde ďalej. Ako no, mne to je možno tak, jak by som povedal, ja už sa s tým stretám od roku 2008, takže pre mňa to nie je divné, ale som rád, že sú aj na našom území už takí, ktorí na tom pracujú a vieme, čo sa deje. No a to, čo príde, bude len v náš prospech.
Druhá vec, koľko je tu ostalo. No. Tak, že je tá hrozba, že... Nie, že hrozba to je podľa mňa výhoda, to je dobrá vec, čo sa deje. No dobre, ale teraz keď si zoberme teraz napríklad, že je niekto, ako napríklad ja, a teraz mám deti, mám ženu, a teraz ja to teraz všetko pochopím, aj sa mi to môže všetko podarí, akože urobiť tak, aby som aj ja... No, vešiel do toho lisu, to no, je... ale čo napríklad moje deti? Lebo tieto nemajú šancu pochopiť. Ja ich zeberiem so sebou, alebo chápete, že... Áno, teraz ide o to, aby aspoň jeden z rodu ťahal ďalšie ostatných. Hej. Čiže ja im môžem pomôcť? Pokiaľ by to nemalo význam, tak ani tu dneska nesedíme. Hej. Jasne. Ja to teraz, neberte to zlom, ale ja vás beriem ako druhú vlnu, ktorá sa dospela, ktorá došla k tomu, že čo si treba robiť. Hej. Takže keby to bolo bezvýznamné, tak by sme tu nesedeli. To predpokladu, že vás že nie sme v nejakej kancelárii, ja neviem, CIA a nebude to požiť niečo iné. Daj dole reptiliánsku masku. Neuveriteľné. No a treba pochápať aj to, že čas je živel. Hej. Teda dá sa s ním ako so živlom pracovať. Hej. Dá sa natiahnuť, dá sa skrátiť. Čiže niektoré veci jednoducho sa dajú stihnúť, aj keď akože by teoreticky sa nemali dať. No ale keď sme pri tom, že čo budú robiť, hej? Že dajme tomu, že tie elity... Budú pomáhať prechodu do zlatého veku. Ja, a čo budú presne robiť, tako zoznam neviem. No ale tí zlí, relatívne, hej, tí, ktorí z nás čerpajú, budú robiť všetko preto, aby vznikla čo? Tretia svetová vojna alebo oni nejaký... Oni to už robia. Ale... Takže hrozí reálne šanca tretej svetovej vojny? Veď jedna z vecí, prečo sa ešte drží konflikt v Spojených štátoch, to už je ďalnejšie známe, je to, že... No, že neprešiel do tej fázy tie severné južné krajiny je v tom, že od nástupu Bidena je hrozba, že ak by sa veľmi razantne chceli odpojiť tie spodné štáty, tak oni sú ochotní použiť jadrové zbranie proti vlastnému národu. Hej. Akože že Američania, keby chceli... Washington ale... proti, povedzme, Texasu. Hej, tak by som povedal. Čiže tých súvislostí je veľa. To my nevieme všetko a už vôbec to nemôžeme vedieť z toho, keď pozeráme naše médiá. Hej. Mhm. Preto treba hľadať si vlastný zdroj informácií, preto je kanál, aj tam získate aj schopnosť, ak by ste to robili, ako si overiť, či informáciu, ktorú počujete, či je pravda, alebo nie je pravda. Hej. No, to ako vieme už s tým pracovať, len treba... No ale aká je podľa vás percentuálna šanca, že na našom území reálne bude horúca vojna? No, ja by som bol najradšej, keby nebola vôbec, hej, pretože my sme sa pohli a už sa stalo... Aj preto som rád, že je tam Fico, lebo on spĺňa parametre prechodu a dáva veci do poriadku. Hej. Druhá vec je, koho tam každého má. Ale politika je tak, či ona špinavá vec. Ja nie som zastancom politiky, ja som to už pred chvíľou vysvetlil. Ale si zoberte, ako to máme my, ešte povedzme Maďari tiež, hej, a ako to majú čo už len v ostatných krajinách. A pritom nemôžno povedať, že by národ bol na strane toho, čo vlády hovoria. Je to zase privilegované. To je ten systém, jak to riadia aj v Izraeliho zákon o privilegovaných národov. Treba pochopiť tú štruktúru a povedať si dosť. Mm-hmm. Ale nie, že dosť, ale toto je bod B a ísť tam. Bez znalosti to nejde, ale ani bez rozhodnutia slobodného, ani bez konania. A keď sme už pri politike zabrdli, budete voliť v prezidentských voľbách? Ja nechodím voliť vôbec. Vôbec? Nie. OK. Ale osobne si myslím, teda ja to tak vidím asi, to je zase môj názor, ja si myslím, že asi najzodpovedajúcejším človekom na tom by bol asi Harabin, hej? To už sme rozoberali viackrát. No, čo nám ešte... Ide o veľa teraz, hej, ja svoje veci, ktoré nemôžem dať do éteru, ale už sa deje veľa, hej? A my sme už v tom toku zmeny, Slovensko je v toku. Možno ešte jednu vec, aby sme takto hovorili, že my sme tu nič, my sme hlupáci kadejaké, že sme holubičí národ. No keby to tak bolo, tak by tu nebol taký záber, hej, ako nám tu aj chcú kadejaké inštalovať. Ale ešte by som sa obrátil, nepamätám teraz meno toho Francúza, ale bol tiež Francúzom v 18. alebo 19. storočí prežil celý svoj život hľadaním starých kultúr, Egypt. V Indii bol na území bývalej Perskej ríše a podobne. On potom vydal jednu knihu a analyzoval v nich staré texty. Hej? A jeden z tých textov, v indických textoch, tie Upanishady, čo tam majú akadejaké tie rozlišné vedy, najstaršie vedy je Rigveda, hej? To je najstaršie. Tam sa hovorí o tom, že oni dostali kultúru, priniesli 7 bielí mudrci spoza Himalají. Hej? Čiže tie odkazy, že skade to je jasné. Ale tam sa stále spomína slovom Paradeša, to je v sanskrite, ako nejaký centrum sveta, tam, kde je
odkade pochádza všetka múdrosť, všetka znalosť, kde je centrum znania vývoja ako osveta, Paradeša. Mm-hmm. Potom trošku to je na území Indie v starých textoch. Neviem teraz to meno, ja by som onaj knihu napísal, ja môžem aj potom, keď prípadne, ja môžem aj, neviem, či bola preložená, v angličtine sa dá kúpiť, teda ja som ju kúpil na Amazone. Potom je trochu vyššie, ako bola Perská ríša, tam to trošku prešlo do tvaru Pardes, ten význam, hej, Paradeša, Pardes. A na, v jazykoch moderných, najmä francúzština, angličtina, neviem, či to je aj v nemčine, sa používa výraz Paradise, hej, Paradise, Paradiso. No a to ja som sa trošku v tom pomotal, mi to nedalo. V Európe, neviem ako inde, v Európe existuje iba jeden jediný kopec. Opakujem, jeden jediný kopec, ktorý sa volá Paradise. A je v Šťavnických vrchoch. Ak by ste pracovali s energiami, dojete tam, tam už keď z dola, pojete, uvidíte, tam úplne, to je, tam je neskonečný to zdroj energie. Takže Paradeša, Pardes, Paradise, alebo Paradise, asi Francúzi hovoria, tak isto to píšu, sa texty staré indické to hovoria, akože to je centrum vzdialenosti jeho sveta a to sa nachádza na Slovensku. No, lebo my sme tu už viackrát spomínali, že zo Slovenska by mala prísť nejaký, nejaký ten impuls na zmenu tých systémov a možno, možno no, je to preto, lebo tá stará Rus bola tu. Tam, kde to, čo nazývajú Kievská Rus, v podstate neexistovalo. V povesti vremených let sa nepíše o tom, že je to Kievská Rus. Ale tá Rus bola tu. V Rusku bola Tartária, hej, to je matka, hej, matka Rusy. A okrem toho, no, tam je... No ale prečo napríklad, keď aj teraz som pozeral Takrosona, hej, s Putinom, tak Putin nerozprával, nikdy ani nepoužil tento výraz, že existuje, existovala Tartária. On to vyhlásil oficiálne na pôde Akadémie vied ešte pre nejakými... Je video, kde sa o tom hovorí, ale to treba chápať, treba byť adekvátny. Čo by tým dosiahol, keby teda začal hovoriť o Tartárii, o takýchto veciach ako ja tu, hej? Možno, no ale aj... vedel, že to by bolo asi to, čo by bolo tým hlavným spúšťačom tej spoločnosti. Je pustený mechanizm, na to je nastavený silový systém, práca spravodajské služby a podobne. Svet nie je v takom stave, že zo dňa ide, môže niekto takto začať rozmýšľať. Môžu tí, ktorí vás povedzme nejakú dobu sledujú a už sú nejakým spôsobom, už primajú ten kanál, otvárajú, že je tu aj dačo iné, ale to nemôžeme teraz povedať na tom bezpečnostnom mechanizme sveta, že to tak je. Hej? To môže práve že aj destruktívne pôsobiť. Podľa mňa je to vzhľadom na to, že on dostal tú návštevu a začal konať, to vieme o tom, tak je už nastavený nejaký mechanizmus, ktorý je najschodnejší a pre nás najmenej nebezpečný na prechod. Ale prečo potom, akože, že on mal návštevu bielých klobúkov a hneď potom začal takýto vojnový konflikt? Akože, on vtedy, čo bol tá presne, úlaha? Presne v ten deň zadal príkaz na prípravu. Tak to je ten konflikt začal v 14. roku, začali vyvražďovať. Áno, to sa hovorí. Hej. Odporúčam vám pozrieť si film Slnce-piok. Hej, tam je ukázané, jak začala tá ukrajinská vojna. Hej, to natočil to Prigožin a ešte, keď vám niečo hovorí. Hej. Uh-huh. Je to veľmi zaujímavý film. A potom má asi tri ďalšie filmy. Má. No ale akože prečo začal takto konať, keď ho zistil, že existujú bytosti... To podľa mňa nie sú bytosti, ak som v našom našej štruktúre a zase ja neviem za Putina odpovedať. Ej. A ani nemáme tie informácie, áno, aké sú. Čo vieme, ide to dobrým smerom. No, dobrým pre nás, hej? Ak sa nafazujeme na tie vibrácie, čo, ako to bude pre tých, čo tu vládli, lebo to je to, z prvých budú poslední, z posledných budú prví, to je ostatne aj vymanilo napísané, hej? No už by bolo na čase, aby sme ich poslali niekam do hája. Ide len o to, že tieto veci, ako som vravel, neurobí ten Japonec samosato, hej? Ten chodí zvyčajne so svojím bratom Harašimi, uh-huh, hej, ale treba na tom pracovať. Hej. Bo treba nájsť a treba konať. Ale určite nie, brat samopadli aj ísť do ulic, lebo na to čakajú. To nás veľmi rýchlo nás by zlikvidovali. Ak takto hovorí, porobme aspoň niečo. To je v podstate, to je mechanizmus spustený tými privilegovanými národmi. Poďme aspoň a vedia presne, kto to robí, kde chodí, jak sa motá. Hej. To, s tým sa nezmení nič. Robme aspoň niečo, tak keď vás bude 100 000, zoberte si tanky a choďte zmeniť, urobiť revolúciu. Na to čakajú, to nás likvidujú, to je tak. Ale toto, tento boj v jemnohmotnom svete, že najprv sa vytvorí, čo chceme, a potom sa tá realita sa doplňa energiou pri meditáciách a schádza dole, lebo vtedy sa ťahajú energie z vesmíru, nerobia sa naše. To mení svet. A to ja som presvedčený, ja za to dám ruku do ohňa, že to bolo, preto aj tie voľby dopadli, ak dopadli. A podľa mňa, ak záleží na prezidentovi, dopadnú dobre aj tie. Tým nechcem iných odhovárať, uh-huh, aby išli alebo nešli voliť, ale je to zložitejší proces. Ako som povedal, svet je štrukturovaný, čiže sú symboly a každý symbol za sebou ťahá svoju štruktúru, svoju sieť. To, že my to nevidíme ako pri tom kúpe auta, hej?
No, ak ste už mali auto, nie prvé, tak viete, ale rozumiete to, kúpiť auto je jedna vec, ale celá tá prevádzka a tak ďalej, to je kopu. A to je to isté, keď sa muž a žena dajú dokopy, najprv mladí, podobne, aj potom prídu deti, treba platiť, práť, neviem čo všetko, hej. Jednoducho, všetko ťaha zo sebou štruktúru. Uh-huh. A to sú tie podprahové spojenia, o ktorých nevieme. A my nevieme, ako to všetko ide, ale to, že to ide, vieme, lebo robia to tí, ktorí systém nastavili tak, ako má byť. No. Mám ešte o čom sa rozprávať, to je veľa. Prídete ešte k nám niekedy nám porozprávať niečo? Tak keď si to nerozmyslíte. Tak... no určite. Možno vám prídu také odpovede, že ani nebudú už... No lebo ja som vôbec akože nemal vôbec žiadnu predstavu, že ako to funguje, iba nejakým náznakom, čo sme tu čítali párkrát z knižky a tak ďalej. Takže je to extrémne náročné, hej, pochopiť celý ten systém kvázi. Ale akože má to logiku... On sa pochopiť nedá. On je v našej genetike vnútri. Mm-hmm. Dá sa vytiahnuť von, oživiť. Hej? Zvonku sa nedá, lebo to by potom ho dostali aj tie tvarné bytosti. Hej? Čiže to je trošku zložitejšie, ale ten genetický materiál, teda tú informačnú matricu, to by som dneska už aj nezačínal, tá je prístupná každému človeku. Takže je to nejaká informácia, ktorá je zakorenená v našom DNA, kvázi, hej? DNK. DNK. Áno. A v kanáli. Ona sa dá osvojiť, hej? Mm-hmm. To je ako, čo sa stalo, oni pamäť nemohli vymazať, hej? Ten mikroprocesor, to je mozog, hej? Tam nie je pamäť, ale oni narušili adresáciu, že nevieme hľadať adresu. Čiže my to máme ako na disku, hej? Keď moje disky len tú adresnú časť, teda mnohé vírusy likvidujú, hej? Čiže my teraz napravujeme adresnú časť. My nedávame veci. Tie veci tu sú milióny rokov. Uh-huh. Teda na našom území minimálne 50 000 rokov. My oživujeme prepojenie. Preto to nemusí tak dlho trvať, keď ako to nie je z nuly, hej, uh-huh. Ale treba nastaviť sa. Hej. Čiže zase tie tri veci. Hej. Znanie, rozhodnutie a konanie. Auk. No. Denny, ešte máš niečo? Horúco. No super, tak každopádne chcem vám poďakovať, že ste k nám prišli. Ďakujem, že mali sme túto možnosť porozprávať sa. Uvidíme, koľkým ľuďom to otvorí oči. A že teraz vieme, že 2028 a teraz sa blíži silné obdobie pre nás. 2028 to už asi... To už bude vybavené. To už budeme asi na pláži sa opalovať. Hej? To je super. Takže už len 4 roky. Ja sa na to teším. Nie, to je otázka dvoch, maximálne 3 rokov. Takže niečo veľké sa chystá. Už sa to spustilo. Niečo veľké sa spustilo. Super. Tak reálne sa to už deje, však Amerika stráca úplne silu. No, to je akože jasné. Akože to sú politické veci. Sa stiahujú z Európy. No? Americké korporácie. No dobre, a ešte to som sa chcel opýtať vlastne, že lebo takto sa akože hovorí v takých všelijakých kuloároch, alebo ja by som to povedal, neviem nájsť nejaké iné slovo, že v podstate momentálne teraz Rusko akože zahrá veľkú úlohu v tom, že jakoby zachránilo tie slovanské národy. Že toto má akože nejaké opodstatnenie, alebo to je tiež iba v podstate nejaká kuleha, hej, že... Nie, samozrejme, že má len to prosto. Myslím, že teraz neviem, či je od Paracelsa, alebo aj Vanga nehovorila, to je... Teraz treba dávať pozor na to, čo je v ruštine písané a čo je písané v pôvodnom texte, hej. To prosto hovorí o Rusi, ktoré zdvihne veľký kríž a uvidia ho všetky národy sveta. No, kto má kríž, hej, v štátnom znaku? Samozrejme, Ruská pravoslavná cirkev to začala, to je runa Mara, hej, dvojkríž. Slováci. To je Mara, hej, mater Ra, matka Ra. To nie, a oni samozrejme boli, že to je kresťanský symbol, to nemá nič s kresťanstvom. Lenže my sme boli jeden veľký národ, ktorý bol rozbitý na veľa kusov. Západných Slovanov, a to sú tí, ktorí bojovali s Rímanmi, to dokonca je, to by som niekedy inokedy možno keď rozobral, ako sú aj dôkazy, že sa môžeme na to pozrieť, čo to je. Nás rozbili na veľa kusov, ale zase nám ostal zložitejší jazyk. Teda ten je bližšie pôvodnému jazyku. My Slováci. Ako západní Slovania, myslím, že najbližšie sú Rusíni. To je veľmi blízko staroslovenčine. A druhý jazyk hneď je slovenčina. No, vlastne bol aj výsledok na prelome 1000 rokov. Robili výskum jazykov parížsky, aj berlínsky jazykovedný inštitút. 8 rokov to skúmali všetky jazyky.
A výsledok je ten, že cez nejakých 8000 jazykov preskúmali a urobili tabuľku 10 najťažších a 10 najľahších jazykov. Slovenčina je najťažšia vôbec, ale tam sa bere aj schopnosť ju osvojiť, hej, vlastne ako jazyk. A na vojne napríklad hovoria, že staroslovenčina je teda ten rusínsky jazyk dneska, ale tam tiež treba brať, že vznikol kombináciou, tu nám niečo donieslo, nejaký cyril, nejaký metod a vznikol kombináciou bulharského jazyka a gréckého jazyka, hej, akože výborne, však to ako dobre, ale keď si pozriete na, dneska na Wikipedia, kde si môžete nájsť, je ani grécka napríklad, ani bulharská abeceda, ani ruská neobsahuje fonému H, hej, H, to je taká runa. Tak ako mohli nám dať to, čo nemajú, povedzme, hej? To sú ako jednoducho také veci, tam sa dá ísť ďalej. Ruský národ sa im nepodarilo rozbiť na kusy, čo je veľmi dobré, lebo to je tiež súčasťou nášho národa, ale zase im viacej doba brali jazyk. Čiže tá cesta nie je v tom, Rusko, bez Ruska si nevieme túto zmenu predstaviť, je? Lenže tam sa zobudil ruský duch, ako to indické príslovie, ako to indické proroctvo hovorí. Tie krajiny, ktorých vlastne, že sa natiahne ako keby veľká zlatá niť medzi, podľa mňa medzi Arkonou, Hrujanou a tým tou provinciou bývalou v Indickou, ktorá sa volá Orusia, teraz to nejak Orisa, alebo jak zmenili. Ale po to zlatou, kto bude na to zlatou niečo, ten pôjde, ten bude mať svetlú budúcnosť a na západe vlastne ostane, čo si ostane, ale vlastne už to teraz vyzerá, sa plní to prostor, tam vlastne v podstate nebude nič. Ale tam nejde presne, aká je hranica, ale kde sa zachoval ruský duch. Čiže to je ten ruský duch. Teraz je ešte otázka, čo je Rusko, lebo v povesti Vremenových vec sa píše, že Rurik prišiel, keď išiel na Rus, tak prišiel k Slovienom, ktorých neskôr povesti Vremenových vec volajú Rusi a Rusini. Čiže to sú etnonymy, ktoré sú na Slovensku dodnes známe. Doktor, niekto má rád Rusinov, niekto nemá, ale každý, keď sa povie Rusin, vie, že to je člen národa. Hej? Slovieni, to sú Slováci bývali. Hej? Ale na Ukrajine, ak ideme za Podkarpatskú Rus, tam nikto netušil o nejakých Slovienoch, alebo Rusoch, no ešte možno jak tak, a u Rusinoch, hej? A v Rusku ešte menej. Oni hovoria, hej, že... Tak potom sa stále bavíme o tomto tu území. Základ Rusy bol tu, ale základ našej kultúry je Tartária. Čiže to je, Rus bola tu. Tam je veľa aj geografických, teda zemepisných problémov, ktoré nemohli byť. To, čo je v povesti Vremenných letkátka, to je predkresťanský letopis, ktorý bol upravený kresťanmi a boli tam veľké chyby urobené. Oni, no, jak by som povedal, je taký vtip, že človek, chlap sa v noci vracia po tme domov a na chodníku pred jeho, kde si blízkosti jeho domu svieti lampa a nejaký chlap tam čosi hľada po zemi. Hej? Príde k nemu, to čo ty hľadaš? Stratil som kľúče, neviem sa dostať domov. A tu si ich stratil? Nie, tam. A prečo tu hľadaš? No lebo tu je svetlo. Hej? Čiže oni to svetlo namierili inde a my hľadáme čosi inde. Aj našu kultúru, aj toto všetko, tieto súvislosti. Hej? Aj, povedzme, aj tu, aj ten Egypt horný, kde bol. No jasne, že sa tam nedá nič nájsť, pretože tam to nebolo a u nás to nikto nehľadá. Respektíve, keď ako to začne hľadať, tak ho zavrú. Hej? Je to preto? Akože to sme sa aj minule bavili, že je to, myslíte, že preto, že reálne není to, že ochrana kultúrnych pamiatok, ale preto, aby sme nenašli niečo, čo nezodpovedá tomu narratívu tej modernej histórie? No, som sa tu si každý vie dať odpoveď sám. Hej? Ja budem citovať jedného Rusa, ktorý povedal ešte, ak som začal chodiť na Sibír, tam som počul 2008-2009 veľmi jednoduchú odpoveď. Hej? Keď zmenili dejiny na históriu, tak môžem povedať, že do histórie už bolo investovaných tak veľa peňazí, že keď sa nájde niečo, čo odporuje histórii, keď sa nájde dôkaz, ktorý odporuje histórii, o to horšie pre dôkaz. Mm-hmm. Takže to musí byť odstránené. No tak ide o to, aby sme hľadali tam, kde je svetlo v úvodzovkách, kde oni svietia, a nie tam, kde možno nájsť kľúče, kde som ich stratil. Takže je možné, že na Slovensku by bolo možné nájsť niečo, čo by prepísalo našu históriu. Áno. No históriu nie, ale... Takže no, naše dejiny. Históriu. História súvisí s kresťanstvom a s biblickým projektom. No tak, akože, že je tu určite niečo pod povrchom, hej, čo môže odkryť niečo obrovské. Už len tie dve princezne, ktoré našli v dejinách. To sme rozoberali akurát minulú časť. Áno, že, ja som to spomenul. No? Áno, ja som to spomenul. Aj sme pozerali články a boli aj normálne články o tom, hej, že našli sme niekoľko na internete. Asi zo 74. z toho prvého nálezu. Ten druhý nález už bol po rozbití Československa. Mm-hmm. Tam nejaký bagrista, čo si nejaké drenážne jamo, čo si kopal, prepadol sa. Tak tam prišli tam dvaja archeológovia, ktorí mali za prvé všetky informácie z toho prvého nálezu, ale vtedy asi ešte neboli archeológovia. Ten archeológ tuším zomrel 2003 alebo 2013, čo to robil. V 74. roku.
Také nálezy, že sa k nim vyjadrovali najväčší egyptológovia na svete. Myslím, že Miller, Hermann Karpe, alebo jak sa volal, on dostal v 90. rokoch aj čestné občianstvo Bratislavy. Ako to môžete nájsť, tieto mená. Mm-hmm. Dá sa to, toto sa dá zistiť na internete, ale ja mám tu, sa mi stáva, že keď ja niečo dám na internet, tak poviem to tak miznú tie stránky, také ste našli dobre. Tak, akože náhodou, hej, náhodou. Minimálna vec je tam tá, bolo to v roku 1974, že... A kde to bolo? Dedinka sa volá. To je obec, no ako tam v tej oblasti, ako je Podhajské. Mm-hmm. Podhajská, hej, tam je to v tej, ako je to normálne tam na poli, dá sa tam ísť, pred obecným úradom je socha tej princeznej, ale už len ten nápis je taký, že sa nedá čítať, hej, akože koho by to zaujímalo. Len našla sa tam komplet, okrem iného sa tam našla kompletná sada sklenenej bižutérie, teda sklenených šperkov. Keď sa pozriete do oficiálnej histórie, hej, tak hovoria, že v tom čase vedeli vyrábať sklenené šperky len v Egypte. Jedna sa o dceru Amenhotepa IV. Achnatona. Jeho žena bola Nofrete, Nefriti. Nefriti, áno. Mal 6 dcer, on bol ten, čo robil ako ten prevrat, viete, Aton. A, no, možno poznáte, keď je to známy prípad Amenhotep IV. Mal 6 dcer, podľa všetkého asi ich povraždil, lebo aj on robil nejaké reformy, a jeho asi tiež zavraždili. No, a dobre, to teraz je otázka, kto čo píše. A už len to, hej, že tam boli tie streborné, tie sklenené šperky. Tie šperky zmizli. Nie sú nikde v múzeách, nemôžete ich nikde nájsť, pritom ešte sa dá dočítať, že tie šperky v 74. tam našli, hej. Potom ďalšia vec je, možno ešte je tu otázka napríklad opalových bani. Do nejakého roku 1954 alebo 56, neviem, nejako tak v polovici 50. rokov našli sa opaly v Austrálii. Dovtedy bol jediný známy svetový zdroj opalové bane pri Prešove. Čiže keď sa píše, že egyptskí vládcovia nosili opaly, a možno je dobré si pozrieť aj druhý diel z filmovanej časti Majstra Margareta, tam je veľkňaz Kajfaš. Môžete pozrieť aj do iných textov, lebo oni robili vlastne s energiami a s magiou. On má nosy na najvyššie kniaze, akože čo Ježiša je odpovedný za jeho, že ho dali popraviť, aj, čo sa sporil s Ponským Pilátom. On mal na sebe takú zlatú tabličku s 12 kameňmi. To je na koncentráciu psychickej síly. Jeden z nich je opal. To je oficiálny zdroj. Ešte raz, nikde na svete nebolo, len v Prešove ten opal. Tak ako to, že my sme tu nič neboli a on má opal, hej, a že majú ho aj títo. No a potom naložili to, šperky zmizli, nikde nie sú a kde sú, hej. A potom prišli tí takí dvaja už mladšej generácie archeológovia, muž a žena. Došli tam, keď sa to prepadlo, začali tam kopať, tá hrobka bola 6 metrov v hĺbke, bola úplne nepoškodená. Ďalšie, okrem iných vecí, okolo toho artefaktu, alebo jak to bolo, artefalku, hej, bolo tam tabule písané bukvicou, staroslovenskou bukvicou. Ten archeológ si to odfotil. Hej. No, on povedal, hej, tie informácie máme od neho, on už nežije. A prišiel kamión, naložili to a išlo to do Vatikánu. No, môžete dobrať, že sa mi to snívalo, hej, a v podstate to je informácia od toho archeológa. A potom, aby to bolo zachované pamiatka pre celý svet, tak to vyhodili do vzduchu. Takže to ešte aj zničili, aj všetko odviezli, hej, tak teraz. No a kto tam, informácie všetky o tom mal ten archeológ a aj tá jeho kolegyňa. Archeológ zastavil v Novom meste nad Váhom, tuším, jedného dňa auto na červenú, mal otvorené okno, zastavil druhé auto, dostal guľku do hlavy. Kto vie prečo, hej? A prebehu nejakých 2-3 týždňov zabili aj ju, zastrelili ju tiež. Zhodou okolností mala priateľa toho, jak sa volal ten novinár? Kuciaka. Hej? No samozrejme mafia, no to je zaujímavé. Oni viacej veci mali, boli to profesionálne zveraní a vzdelaní archeológovia. Mali v rukách konkrétne dôkazy, čohosi, čo by nemalo existovať. To nemohli povedať, že to sú nejakí diletanti, ako ja, som elektrotechnik, alebo kto, hej. Oni mohli ísť na hociakú konferenciu kdekoľvek do sveta. Neviem, prečo sa to stalo, ale oni boli obaja zastrelení možno maximálne v priebehu mesiaca. Hej. A okrem iného ešte dali žalobu na ten nemecký ústav, ktorý robil pre toho popradského veľmoža analýzu DNK. Možno viete, takže akože germánsky veľmož. Aj to sme si pozerali, no. A oni ho nechceli vrátiť. Oni dali žalobu na súd a to, že to minulého roku vrátili, je výsledkom, ten súdny spor pokračoval a skončil minulý rok, tak preto ho dali. Čiže asi, ako čo tam všetko si môžeme, hej? Môžete to práve, no. Potom sme sa ešte snažili dostať ku tým fotkám, tak jeho žena už nenašla ich, hej? Takže všetko je spratané, nič sa nestalo.
skutok sa nestal a tak ďalej. No a napríklad to asi bolo viac vecí. Padla Ficová vláda vtedy aj kvôli tomu. No a oni padla kvôli Kuciakovi. A očividne Kuciakovi, to tak vyzerá, bo som ju tak sa skladal, to nemalo nič s tým, hej? Ja, že to bolo ako, že on bol iba no, tak to naviedli, tak urobili, okay. Tak ano, čo iné, hej? Tak ona bola priamo použitá aj s Kuciakom na to, že je mafia, ale o tom archeologovi ste zrejme asi nepočuli. Nikdy som nepočul. Ale vieme, že spolu robili to, ale on už nežije ani jeden, hej? Uh-huh. No určite to pozrieme. No toto už nepozrie nikto. No. Teda je viacero variant, no tak na mne sa núka taká, ale mohlo to byť niečo úplne iné, hej, tam sú aj nejaké iné verzie, čo by sa dalo o nich debatovať, ale... No ale prečo potom, keď niečo takéhoto skutočne je u nás na území Slovenska, akože s tým ministerstvo kultúry nerobí nič, aby odhalilo, myslíte, že sú pod vplyvom? To je otázka pre ministra kultúry. Musíme sa aj spýtať na najbližšie meetingu. Tá informácia o tej, ja som sa prvýkrát dostal do kontaktu, je, jak sa volá tá knižka z Prievodca Slovenskom, alebo nejako to. Hej, to už je 5 vyšlo medzi tým, tak v prvom dieli to bolo uvedené. Ja som sa to tam dočítal, tam je tá obec dedinka a tie všetky. Ináč to je zaujímavé, tam potom je, ako je Ivanka pri Dunaji, tak je aj Ivanka pri Nitre. Tam tiež tie knihy to píšu. A tam v roku 1865, alebo nejako tak, nejaký orač vykopal nejaké zlaté, tak ako keby koruna, oni vraveli takú zlatú korunu, na tom boli nejaké emailové zobrazenia, tam, no tak vyzerá tá kniha, aj záhadné miesta. To prvé je aj u tej hrobke, ale z toho 75. Uh-huh. Ale to je z tej prvej, lebo to vtedy, o tej druhej sa akože nevia, tam je aj ten archeolog, tam je všetko vypísané. A akože... zobrali to a je to dodnes v nejakom asi v múzeu v Budapešti, v nejakom Národnom múzeu maďarskom, alebo jak oni tvrdia, že to je, zrejme to je asi, že to je asi, jak to oni tam nazvali, falzifikát, pretože očividne išlo akože o byzantského cisára Monomacha a je tam to písané s pravopisnými chybami. Ne? Takto akože pri delení Rakúsko, Uhorsko, Československo a tak ďalej ostalo to v maďarskom archíve, to bolo nájdené pri Nitre, hej, Ivanka pri Nitre. Ale tu je teraz ďalšia otázka. Pokiaľ to bolo písané Bukvicou a Monomach bol aj kievské knieža, akože, hej, tak to nemusí byť gramatická chyba, to môže byť v inom jazyku písané. Hej, tam by tiež bolo možno stalo za to ísť pozrieť. Keď, lebo veď o bude. Bukvici sa rozpráva, že je to ešte nerozluštený jazyk. No ale akože oficiálne... Príďte na seminár, tak to vysvetlíme. No, je problém ten, že oni tvrdia, že to vynašli nejaké Cyrila metód. Oni vynašli, ale Cyriliku. To je upravená bukvica, taká vykastrovaná, pre potreby cirkvi. To nie je v podstate bukvica. Hej? Lebo je označovaná bukvica aj na internete, že jeden z najstarších jazykov, ak nie ten najstarší. Veľa vecí je tam označované. No, to v podstate nie je jazyk, to je vlastne písmo. Matrica. Nie, to je, dá sa povedať, najmladší jazyk. Oni ho potom ešte o jeden stupeň zjednodušili, keď vytvorili hlaholikov. Oni hovoria, že to je naopak. Len hlaholika, bo to je zase to je naša interná hej, ako informácia z tých kozáckých rodov. Hlaholika sa skôr používala na obchodné záznamy. No a myslím si, že oni prvé evanjelia alebo texty pre nás urobili v hlaholike. My sme boli pre nich šéf, tej v podstate. To ukazuje na to. Bukvica je ucelený systém preto, lebo je to podaný v systéme matrice. Nie je to najzložitejší systém, je ešte zložitejšia bukvica. A všetko pochádza z karuny. Hej, to je písomný systém, ktorý sa dostal na zem práve preto 1,5 miliardov rokov. Už tedy bol prastarý. Lenže to je zase. Hej, dneska kade kto by chcel čítať runy a podobne a to nie je tak... Bukvica je zložitý systém hej, na pochopenie, to sa tiež nedá tak za týchto povedať, na ktorom si myslí, ja nebudem bukvica a pôjdem rovno na karunu, no to ako, dobre no. A ja keď sa takto opýtam, že keby som napríklad teraz ja došiel, že vy budete robiť ten seminár a tak ďalej, tak prídem tam, vím sa dať na nulu, áno, ale je možné, že môžem byť napojený? Alebo musím prísť a musí to niekto akože manuálne urobiť. Čo? No, však vy ste vravel, že jednoducho príjmanie tých energií a tých informácií proste musí človek mať, musí byť nastavený, že proste sa to nestane len tak samé od seba. Ale môžem ja byť nastavený aj bez toho, aby som
tam išiel, alebo musím tam ísť, aby som sa dokázal nastaviť? Nechcem, aby to bolo v tom ponímaní, že bez nás sa to nedalo. Ano. Sú určite schopní jednotlivci aj niekde inde, zrejme ten systém ostal, hej? Bo to nie je viazané na to, že musíš, že robíme reklamu len my. Áno, jasné. Ja hovorím o tom, že my máme kompletný systém, ktorý pochádza zo starých čias a je kompletný. Netreba tam nič si domýšľať. To je ten rozdiel a funguje na človeka, funguje. Takže si každý môže mysleť, vybrať sa mnou, či bude stade, vezme stade, stade. A čo keď teraz ja prídem a aj tak sa mi to nestane a vy poviete, no však ale tak nečuduj sa, ak to nie si človek. Ale čo sa nestane? Ja neviem, že sa nenapojí. Sa nenapojím, chápete? No, tak pes. No, väčšinou tak býva, že keď sa niekto pýta, či je človek alebo nie, tak sú niekoľko pomocných otázok, ktoré môžeme dať, aby sám pre seba sa rozhodol, ale máme skúsenosť, že ten, kto pochybuje, človek je. Tí, ktorí nie sú, tí hneď idú, jasne vidím a nám hovorí, kde lieta. Hej. Aha. To je tam trošku... Potom si môžete, nehovorím, že to musí na 100% vidieť, ale môžete si spomenúť na detské časy, keď ste možno snívali o tom, čo budete... Snívali ste o tom, že budete, povedzme, kozmonautom, budete chodiť po iných galaxiách, budete vidieť vesmír. Určite áno. No. To je pamäť na to, že keď zostupovala životma cez vesmír, tak si to pamätáme, tie veci. Všetky veci sú uložené v rodovej pamäti, hej. Tak to. Oni to nemajú, tie druhé, lebo oni neprechádzali, oni nevedia sa dostať tam hore. Oni končia na tretej dimenzii, tretej čakre. Tak potom som človek. Pri skupinových meditáciách sa vedia dostať do šestky. Hej, lenže kresťan je preto kresťan, lebo celý život sníva o tom, že bude slúžiť Bohu a o láske, to sú listy Pavla, láska je všetko a lásku nikdy nedosiahne, čiže tam je zakodované, to je vlastne všetko má nejaké svoje súvislosti, zakodované, že celý život má ostať na tretej čakre a o štvrtej bude snívať, lebo to je láska, hej? Áno. No a tým pádom je riaditeľný zo šiestej dimenzie, tam sú biskupy, šamani a všetci tí magovia, hej? A oni ťa vedia preniknúť vlastne na túto trojku a vlastne vedia to tam celé riadiť. No takto, nič nie je náhodné, ani tie súvislosti, ak to je. Keď začne otvárať veci v tom, tak uvidíte, že vlastne všetko okolo nás je nejaký riadený systém. Hej? To, že my, každý. Problém je aj ďalší je problém v tom, že niekto si myslí, trochu zoberiem od toho, napríklad od Lauberta zoberiem od toho, tamtoho zostavím si systém, hej. Dobre, každý môže, každý má slobodnú volu. No ale skúste poskladať auto, keď ja neviem, prevodovku zoberiem z Trabanta, a motor zoberiem, ja neviem, zo Zetora a teraz poskladám dokopy, hej. Tak ono všetko funguje vtedy, keď je ten systém ucelený. Už keď niekto chce niekde ísť, hej, tak prvom rade neodporúčame miešať systémy, lebo každý systém je seba dostatočný, sobokupný, ale teda naše systémy, hej, ako slovanské, ale musím ho brať celý. Nie, že to zoberiem stade a potom dúfam, že to bude pracovať. Čiže určite sú iné systémy. Ja nepoznám iný ucelený systém a ani ho nebudem už hľadať, lebo som našiel. Hej. Vieme, že je a vieme aj ako na ňo. A keď niekto zistí, že ak to je na kanál a čo robiť, zistí, to sú nekonečné možnosti. Tam sa dajú dávať otázky a budú chodiť odpovede na veci, čo sa. To je práve ich šokuje, že oni nás vybili, vylikvidovali, zaliali do karmov a všetko a zrazu sa zobudzame. To je ako pre nich šok, keď to zoberete. Hej. To sú strašné veci, lebo im ide o život. Hej. Keď my začneme si kontrolovať svoju energiu, tak oni budú takto hotoví. Hej. Miesto toho, ako sa hádať nejaké politické ciele a podobne. Treba, lebo prečo si podmanili mysel? Lebo tam je zdroj energie. Náhody neexistujú. Hej. A určite nie u tých, ktorí nás riadia, alebo sa pokúšajú riadiť, lebo už nemajú takú moc. Ale moc majú vtedy, ak im ju uznáme, ak sa podriadujeme. Toto je, musí byť tak, toto musí byť tak, toto je taká podmienka. Dneska je situácia, že môžeme z toho vyjsť a vytvárať si podmienky, vytvárať si ani nie podmienky, ale cestu, ako chceme sami. Možno sa to tak divne počúva, ale zase netreba chápať ako ono. Nie, ale akože logiku to dáva, hej, toto celé. Veď vidíte, ak sa svet mení. Veď už dneska, chceme alebo nechceme, tie energie sa prejavujú v tom, že pred 15... Teraz si predstavte, že by ste sa k tomuto dostali, by ste to počuli pred 15 20 rokmi. Tak by ste asi hej, môžeš ísť tam, hej, rozprávať, ale dneska vo všeobecnosti však vidno, hej, čo robia vlastne Spojené štáty, jak nás klamú tam tí, hej, jak okradajú všetkých, o čo to ide, veď toto pred 10 15 rokmi sme ani netušili, také veci sú, hej. Nám nabulíkali demokracia. Hej? Čo je to demokracia? Je to nástroj civilizácie. Hej? Keď už tak poďme hej, do významu slova, demos, nás učili v škole, to je demos a kratos, vláda ľudu. Hej? Áno, je pravda, Gréci mali výraz pre demos, kratos je vládnuť, ale demos bol ten ľud, ktorý bol slobodný preto, lebo mal otrokov. To bola elita Aten. Čiže demokracia je otrokársky systém, systém otrokárov, keby som mal takto použiť.
A akože Sparta boli oligarchovia, akože svine, neviem aké. A Spartan mal akurát tak vlastný štít, meč, topanky a neviem tam tento kopiu a plášť. Jaký oligarcha, hej? A ich nikdy vojensky neporazili. To bol zase rozmraz znútra a tak ďalej, rozožranie. To je to, čo robili, ako zničili aj nás. A tam je, to je, majú druhý výraz, to sa dá, aspoň v socialistických ešte tých slovníkoch antických sa to dá zistiť. Ja mám taký jeden z akadémie z Prahy, alebo jak sa volal, taký hrubý, to v 80. rokoch vydaný. A tam je druhý výraz ochlos. To je všetok národ, ktorý je, hej. Takže ochlokracia by znamenalo, že je všetko. Demokracia je vláda otrokárov. Veď to je aj v názve. Chceme demokraciu, máme ju. Na. Čo si žiadame, to dostaneme. Čo pýtame, to príde. To je ako program. Hej. Ja môžem presvedčili nás, že musíte chcieť demokraciu, tak ju máte. Okay. A civili... Ale ináč ju rozširujú bombami. Násilne. Hej. Ale nám ju predali. No najlepší otrok je ten, ktorý nevie, že otrok a robí všetko, aby ostal v takom stave, jak je. No a to sú tie, však to sa stačí pozrieť dookola. No. No, veľmi zaujímavé veci sme si tu dneska prebrali. Takže máme nad čím rozmýšľať, máme čo ešte dobiehať a pozerať. Tak dúfam, že v najbližšej dobe ešte budeme mať možno sa porozprávať. No, keď nás nepozatvárajú. Nie, to bol vtip. Tuto môžeme rozprávať, toto je všetko satanýra, takže tuto je všetko satýra, čokoľvek povieme. Teraz už by to nemalo byť ani dovtedy. Ale kebyže toto by sme povedali, takéto nejaké veci, keby sme povedali, dajme tomu, alebo dobre, keď bola táto vláda predtým, tak v podstate tam by hrozilo, že... Tak veď, aj Sokrates bol odsúdený a rešpektovaný predtým a potom, keď vystúpil proti vláde, hej, a tak skončil ako skončil. Poznáte ten najznámejší citát Sokrata? Viem, že nič neviem. No. A poznáte ho celý? Mm-mm. Viem, že nič neviem, ale mnohí ani to nevedia, že nič nevedia. Tak. Super. Tak ďakujeme. Na tých polovičatých veciach nás držia. Hej? Držia. Tak. Dobre, ďakujeme krásne, že ste zastavili.